abbiamo fatto gli occhiolini con fondi di tumore. Nemáme stoly. Netreba. Papiere si kde mám dať? Kde? Stoličku. Ty máš stôl, ja nemám stôl. Prečo nemáme stoly? Prečo si máme stoly? Prinesol si si stôl. Aha, obecne vás nemá stoly teraz. Preto sme mali, teraz nemáme. My sme vám tu stoly nosili, ste nechodili, tak poď to voď. Aká je to arogancia z tvojej strany, že ani stôl nám nedáš? Samozrejme. A nie je to arogancia z tvojej strany? Si nezaslúžiš. Aha, a ty si zaslúžiš. Originál. Pán pozvaný, urobíme takú jednu dobre. My sme si niekedy potýkali, ja som starší. Dobre. Budeme si týkať po teraz. Dobre? Budne. Dobre. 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 Nie je problém. Budeme si vykať. Nie je problém, pán starosta. Budeme si vykať znova. Znamená, nie sme uznášania schopní, takže momentálne beží 30-minútová lehota na čakanie. Ďakujem pekne. Deň, takže máme čas 14.02, zostavil sa 5. poslanec, vám poslanec Josko, takže tým pádom môžeme povedať, že môžeme začať dnešné 14. zasadnutie obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov. Ja by som krátko na úvod sa vyjadril k situácii v obci, ktorá je, ktorá vlastne aj so zastupiteľstvami, ktoré sú, pretože naposledy sme trikrát zvolali zastupiteľstvo a poslanci neprišli, že trikrát sme neboli uznášania schopní. No, ťažko sa dá robiť takýto podmienka, ale spýtaj poviem, že už sa vôbec takýto podmienka robiť nedá, keď si poslanci neplňa svoje povinnosti. Všetci dobre vieme, v akej situácii sme, že teda prebehlo v obci referendum na odvolanie starostu s výsledkom, že v referende sa zúčastnilo iba 22% ľudí, ale z toho iba 14% obyvateľov sa vyjadrilo za odvolanie starostu. Znamená, toto je, stále poviem, ťažká porážka pre poslancov a ja by som bol rád, keby zaujali k tomu zodpovedný postoj, aby vodili zodpovednosť za svoje správanie aj pred tým referendom aj teraz, pretože nadial som sa tomu, že po referende sa situácia ukludní, naopak máme tu stále boj. Ja tak poviem, že by som to prihľadal pomaly tomu, ako to, čo sa dialo na konci vojny. Už bola podpísaná kapitulácia Nemecka a niektorí Nemci fašisti bojovali ďalej a zabíjali ľudí. To znamená, že toto je absolútne nezmyselný boj, ktorý poslanci vedú. Jednoducho, ja vás vyzývam na odstúpenie, pretože sa preukázalo tým referendum, že nemáte podporu ľudí.
Hej, 7 z 9 poslancov zastupujete iba 14% ľudí, takže koho chcete zastupovať? Hej, toto je o pokore prijať výsledky a akceptovať. Tak ako sa deje v športe, keď prehráte zápas, akceptujem, idem ďalej, hej, ale nie bojovať proste. Toto nemá zmysel, hej. Toto už není o kompromisoch, poviem, toto je boj s diablom. A ja tu mám 7 takých. A my jedného tam... Plus ďalší. Pán poslanec, nemá slovo, dobre? Uh-huh. Hej, rodíte situáciu, vydávate časopis, už takým názvom, informátor. Informátori tu boli za starého režimu, vieme, že donášali na ľudí, hej, takže zrejme sú tu väzby na ľudí z prostredia EŠTB a podobne. Hej, hanbite sa dokonca priznať, kto je autorom týchto článkov, alebo kto to roznáša, boli ste vyzvaní. A tak namieste, namiesto toho, že máme advent, čas pokoja, keď sa máme pripraviť pokoj na vianočné sviatky, tak takýmito krokmi, ako roznášanie toho časopisu, nosíte alebo dávate do obce len peklo. Hej, čiže sa tu nedá bojovať ďalej, nemá zmysel. Ja poviem, sú názory zvonku nezainteresovaných ľudí, ktorí mi povedali, že tá situácia je horšia ako vo Fetišovciach, ktoré sú známe. Lebo tam aspoň poslanci vyvodili zodpovednosť voči sebe, vyvinie. Nerobím si ilúzie o dnešnom zastupiteľstve, pretože niečo ste poslali včera, takže sa potom k tomu neskôr vyjadrím. Minulý rok ste odmietali všetko, čo sme predložili, ťažko sa dá v takých podmienkach bojovať. Naposledy sme mali 3 body na schôdzi. V týchto bodoch sme rokovali 3,5 hodiny, dnes keď máme viac. Keď bola normálna situácia, tak spravíme to za hodinu. Všetko. Uvidíme, čo to bude dnes. Takže poďme ďalej, nech to máme čínsku z krku. Nech sa nebudeme s tým ďalej zapodielať. Takže poďme k bodu číslo 2. Návrh programu, schválenie návrhu. Takto ešte konštatujem, že prítomných je 5 poslancov, takže poslanecké zbor je uznášania schopný. Ospravedlňujem sa pán Čubán, je Marot. Dnes sa ospravedlnil pán Pára, je Marot, aj keď teda polehoť, ale dobre, bereme, že Marot akceptujeme. Hej, 2 dní predtým mi poslal správu pán Jaroslav Baraba s tým, že nepríde, znamená, že z osobných a zdravotných dôvodov, tak neviem, aké to sú, ale aspoň bol slušný, že tej lehote 2 dní sa ospravedlnil. Ospravedlňujem sa pán Živčák, že príde trošku neskôr, áno, takže toľko. Takže môžeme tým pádom prejsť k schvaľovaniu návrhu programu. Návrh programu bol zverejnený na úradnej tabuli na webovom sídle obce, takže chcem sa opýtať, či máte k tomu nejaké body na zmenu programu a môžeme ísť ďalej. A poslanec Kajdor sa hlási. Ja chcem ešte jednu vec povedať. Povedal si, že sme trikrát sa nezúčastnili, povedali ste, že sme sa trikrát nezúčastnili zastupiteľstva. Bolo to 11., ktoré ste riadne ukončili, je to aj na videozázname. Takže nešírte demagógiu, že my sme sa nezúčastnili riadne ukončeného zastupiteľstva. 12., 13. sme sa zúčastnili, to boli riadne. 11. aj na videozázname, vy ste to povedali, že sa ukončuje. Takže na čo sme sa mali zúčastniť ukončeného zastupiteľstva? Iba to, kto je demagógii. Pán poslanec, musím reagovať na tieto slova. Nechcem sa ja zapájať do takýchto žebomyšlí sporov, je to absolútna zbytočná poznámka. Myslím, že máme v rokovacom poriadku jasne napísané. Rokovanie je ukončené, keď sa prejednajú všetky body. Ja som ukončil zasadnutie v tom zmysle, že ste boli uznášania neschopní. Nie, že bolo ukončené, že ste prejednali všetky body. Tu sa nebudeme chytiť do stavička, držíme sa rokovacieho poriadku. Neboli prejednané všetky body, program ste si schválili, to znamená, stále máme otvorenú schôdzu a budem ja naďalej teda zvolávať toto zastupiteľstvo, pretože má schválený program, ale je neukončený. Dobre, nezapojdeme sa teraz tou 11-kou, sme tu na 14-ke, takže poprosím, poďme sa baviť o tom, čo bolo zverejnené. Dobre, takže nech sa páči, vyzval som vás. Pokiaľ nie sú nejaké návrhy, takže môžeme dať hlasovať o predloženom návrhu. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto návrhu.
pani Lichvárová, pán Jaroslav Barbas, pán Josko, pán Fabi, pán Gajdoš, 5, znamená všetci prítomní. Prosím? Pardon, Ladislav Barabas. Takže konštatujem, že všetci prítomní piati poslanci schválili program obecného zastupiteľstva tak, ako bol navrhnutý a budeme sa držať tohto programu. Dobre, takže poďme. Ďalší bod, vlastne máme voľba návrhovej komisie, takže poprosím dvoch dobrovoľníkov z vás dvoch, keby ste sa prihlásili, aby ste boli členovia návrhovej komisie. Ja dvoch z dvoch? Dvoch. Vždycky sú dvoja, pán Jožko. Nie, dvoch. Takže kto sa dobrovoľne hlási? Pani Lichvárová, pán Jožko. Dobre. Takže dávam hlasovať o tom, aby... Či sú vlastne s tým, aby títo dvaja poslanci boli členovia návrhovej komisie, kto je za? Všetci piati prítomní, takže ďakujem pekne. Takže vlastne máme tým pádom návrhovú komisiu. Takže potom vás, ja vás poprosím ako členov návrhovej komisie ďalej sledovať program a predkladať finálne znenia uznesení. Takže tým pádom poďme k bodu číslo 4. Myslím, že to je pán, príhovor pána. Overovateľia zapisnice budú určení obecným úradom v zmysle, to určujem ja, ale to, kto bude voľný, hej, podľa z videa záznamu. Dobre, pán Jasko, sa hlási. Spomenuli ten rokovací poriadok a procesne teda, že zvolávate to zastupiteľstvo 11. Ja sa nechcem k tomu vrácať, ale článku 10, odsek 10 rokovacieho poriadku po otvorení zasadnutia obecného zastupiteľstva, čo je teraz, starosta oznámi počet prítomných poslancov, to sa stalo, určí zapisovateľa a overovateľov zapisnice a predloží obecnému zastupiteľstvu na schválenie program a na voľbu návrhovej komisie. Čiže nemáme podľa nášho rokovacieho schváleného poriadku určenia zapisovateľa a návrh na teda a overovateľov zapisnice. Pán Jožko, opäť je to zbytočná poznámka. Program, alebo teda rokovací poriadok sa tvoril v čase, keď sme nemali video záznamy, medzi tým sme teda začali natáčať video záznamy. Takže svojím spôsobom máme ako aj stanovisko, že pokiaľ sú video záznamy, nie je potrebné určovať, pretože tam je jasné teda, kto bude zapisovať, ale prepisu, pokiaľ chcete, určíme pani Pitková z obecného úradu, keď takto chcete, hej. No. Ale hovorím, že tvoril sa vtedy, hej, keď sme nemali video za nami. My sme začali tieto zastupiteľstva natáčať. Takže tým potom máme jasný dôkaz o tom, čo sa tu deje. Áno, tento dôkaz sa potom zverejňuje na webovom sídle obce. Pani Lichvárová, nech sa páči. Potom opýtať, keď máme dôkaz o tom, čo sa robí, prečo musíme predkladať ešte my nejaké finálne návrhy uznesenia? Navrhová komisia je povinná, pretože vy ako členovia komisie... Ale pán starosta, minulé zastupiteľstvo som mala vytlačené vaše uznesenia, návrhy, ktoré som prečítala, kde nedošlo k žiadnej zmene, jedine k jednej, kde pani prokurátorka povedala, že to uznesenie sa má zrušiť, alebo vlastne ten proces nie proti 7 menovite poslancom, ale proti obecnému zastupiteľstvu. Tam bola jediná zmena. Vlastne všetky uznesenia si nepodpísali, lebo sme im vám nedoložili a teraz tvrdíte, že máte všetko. Tak ako chcem si ujasniť, vlastne po zastupiteľstve môžem zajtra doniesť uznesenia, prepísané... Ešte raz, ja sa netvrdím, že máme všetko. Návrhová komisia je jasne určená, ktorá sleduje priebeh rokovania a zapracováva pripomienky, zmeny a predkladá zastupiteľstvu finálne znenie. Po hlasovaní vašou povinnosťou je čo najskôr predložiť to finálne znenie na obecný úrad, aby sa vlastne spravila tá procedúra, čo sa týka podpisovania, respektíve nepodpisovania starostom. Tých 10 dní lehota je určená pre starostu, nie pre návrhovú komisiu. Preto sa pýtam, takže ja vám môžem doniesť návrhy uznesení? Návrh môžete doniesť, samozrejme, ale s tým, že teda keď som ich v určenej lehote nepodpísal, pretože som nemal čo podpísať, ste mi ich nedali, to znamená, tým pádom nie, pani Lichvárová, rozprávam ja, dobre, dovolíte. Takže tým pádom vlastne uznesenia budú prijaté, len budú pozastavené, hej? Asi takto, dobre? Asi toľko. Dobre, pán Jožko sa hlási. Ja sa chcem opýtať, ktorá právna úprava ukladá návrhovej komisii, aby doložila obecnému úradu návrhy uznesení, lebo tak ho nepoznám. Pán
Jozko, vyplýva to z povinnosti poslanca. Ja, ťažko sa mi reaguje na takéto slova. Zbytočné. Vy predkladáte finálne znenie, že v tom rokovacom poriadku to máme napísané. Za finálne znenie ste zodpovední tí, ktorí ste členovia návrhovej komisie. Pokiaľ, viete čo, pokiaľ sa môže stať, že jednoducho, keby to prepisoval človek iný, z iných zdrojov urobí chybu, je to chyba na tomto človeku. Nie, za tohto znenie ste zodpovední. Vy teda vy predložíte to, o čom sa hlasovalo. Je to práca poslanca, takže nechcete, aby túto prácu poslancu za vás vykonával niekto iný. Jasne, takže potom všetky uznesenia od začiatku sú neplatné, lebo ja som bola veľakrát navrhovateľ komisii uznesení a nikdy som nedokladala na obecný úrad uznesenia. To už dokladáme už niekoľko zastupiteľstiev, hej, takže jednoducho. Viete, človek sa vyjal, zistí, že ide sa to robiť takto, takto je to správne, čiže jednoducho sme sa dozvedeli, že takto by to malo byť, takže ideme podľa tohto. Dobre, preto sa pýtam, že keď to tak sa má robiť, no tak to tak urobíme. Áno, ale ja som vás napríklad na webovej stránke obce vyzval už skôr na predloženie, to tam máte napísané, nereagovali ste doposiaľ, ale o tom to už viete dlhšie, to nie je vec, ktorá by sa teraz museli rozprávať, to už je tam niekoľko mesiacov. Aspoň ja osobne si to chcem ujasniť, aby som vedela. Dobre, to ste už dal skôr, už keď som to dal na ten web, hej, nemuselo dôjsť takýmto nedorozumeniam, ktoré sa stali. Dobre, takže máme členov komisie, takže tým pádom poďme po bodu číslo 4, vystúpenie rímskokatolického kňaza pána magistra Jozefa Kapinu. Pán Jozko sa hlási ešte. Ale máme overovateľov zápisnice a máme to v rokovacom poriadku, že... Pardon, dobre, ospravedlňujem sa. Hej, takže za overovateľov zápisnice určujem z vás, takže pán Ladislav Barabas, s pánom Fabri. Dobre? Ospravedlňujem sa. Dobre? Dobre, takže poďme k bodu číslo 4. Pán Farad, nech sa páči. Ja by sa môžem postaviť. Tak. Mikrofón. Áno, prosím. Dezinfekcia. Pustite mi, ak som nejako ve strávnej strane ustrojený. Chystal som si to piatko. Sú to moje slova. Nepoviem nič viac, vám dodám, čo ma prosil jeden obyvateľ obce. Áno, už budem hovoriť do mikrofónu. Takže vážené zhromaždenie, pán starosta, dáma, páni poslanci, bratia a sestry. Som veľmi rád a vďačný, že ako vždy doposiaľ i teraz som dostal priestor prehovoriť. Tento raz na základe mojej žiadosti, ktorú som adresoval pánovi starostovi, oficiálne prihovoriť sa vám ako predstaviteľ cirkvi v tejto obci. Nebudem stáť na nikoho strane a niekoho sa zastávať, ale chcem zastávať záujmy Božie. To je môj záujem. Nikomu nechcem ani nebudem vnúcovať svoje názory, môžete si ma vypočuť a mávnuť nad tým rukou, ale môžete sa nad tým zamyslieť a niečo z týchto slov uživotniť. Mnohých z vás som objavil veľa dobra, ale bez tohto podmienenia to nejde. Minimálne väčšina sme tu zhromaždení kresťania, veriaci a vyznávajúci existenciu trojediného Boha a všetko to, čo nás učí cirkev, založená Ježišom Kristom. Prežívame adventný čas, tak ako to už bolo tu spomenuté a vieme o tom. Čas prípravy na stretnutie s Kristom, s ktorým, ako nás sám poučil, sa môžeme a máme stretať vo svojich blížnych, na ktorého sprítomnenie príchodu sa verím pripravujeme, ale aj na jeho ostatný príchod, kedy všetci a každý jednotlivo pred ním spočinieme a budeme vydávať počet zo všetkého, čím nás obdaril a mali sme to využiť pre službu Bohu i sebe navzájom. Bez akéhokoľvek sentimentu vyjadrujem všetko toto. Vážiac každé jedno slovo. Stojím pred vami s úctou a bázňou, uvedomujúci svojskosť spôsobov a jednania, teda tých svojich, ktoré mnohým nemusia vyhovovať a môžu byť až nepriateľné
Podotýkam však, že každý z nás je osobitý a má vlastné spôsoby, ktoré sú tiež, to je dôležité, jesené poznanie mnohých skutočností, o ktorých niektorí nemusia nič vedieť, preto konáme tak, ako konáme. A ak by som sa k ním mal vyjadrovať, musel by som ich objektívne poznať. Každý jeden z nás má svoje nezastupiteľné miesto v spoločnosti, v spoločenstve, v ktorom žije, a aj úlohy a povinnosti. Pána starostu i vás, poslancov, si ľudia zvolili v legitímnych voľbách, nie pre nič za nič, samoučelne, ale pre službu. Ste verejné osoby. Kde je úcta pred autoritou? K čomu jeden druhého vychovávame? Aký príklad dávame generácii mladých a detí? Častokrát sa oháňame svojou pravdou. No filozofia nás učí, že pravda o každej veci a skutočnosti je len jedna. Tú objektívnu pravdu potrebujeme spoločne hľadať. Verím, opakujem, verím, že pán starosta, ako aj poslanci, sa nám ju usilujú a budú usilovať, objasňovať, je však dôležité, akými spôsobmi. Na jednej strane s úctou, jeden voči druhému, alebo útokmi, bez akýchkoľvek zábran. Zvaľujeme vinu jeden na druhého. To on za to môže. Bojujete proti sebe. Ako si má vysvetliť obyčajný radový občan, že má trpieť pre tieto vaše rozbroje na úkor napredovania? Tu vsuniem tie slova istého občana. Ak ide o spoločné dobro, za to máme zahlasovať. Prečo sa majú tí ľudia, občania, stávať vazalmi vo vašich rukách alebo rukojemníkmi? Ide o naše spoločné dobro. Nie o dobro pár jednotlivcov. Pokračujem v svojom texte. Čo ten radový občan vidí mojimi očami? Čo mu skutočne pomohlo lepšie žiť? A určite to nie je všetko. Urobená kanalizácia, zbrojnica, práca na kultúrnom dome, zadovážený pozemok pre vybudovanie centra obce, možno pokračovať, za atakovania iniciatívu. Nemyslíme si, že nám chýba sebareflexia, pozrieť sa do zrkadla a konštruktívna kritika zameraná na seba. Strom poznáme po ovocí. Dobrý rodí dobré, zlý, zlé ovocie. Možno by táto veta pasovala na záver. Je prirodzené, že každý z nás má svoj okruh záujmov, je však dôležité pri riešení vecí nájsť či usilovať sa nachádzať spoločnú reč. Verím, že sa všetko dá riešiť distingovanie, kultivovanie, jedným slovom kultúrne. Nad čo dávam otáznik, že sa medzi nami tak deje? Jednu vec chcem, drahí poslanci, dať do pozornosti, nezovšeobecňujem. Veľmi dobre ste vedeli, keď som hovoril o domnienke vášho zištného konania na jednom zo zastupiteľstiev a prosil vás o vyvrátenie tejto mojej domnienky, že som to adresoval vám a nie pánovi Jaroslavovi Dlouhému, ktorý po tom, čo mu niekto šikovný v zápäti po zastupiteľstve poslal zvukový záznam, vnímal ako útok na neho z mojej strany. Avšak zabudol ho upozorniť, alebo ho vedomie neupozornil, že v tom vyjadrení nejde o neho. K tomu možno vsuniem jednu vec. To väzenko o tom o príspevku obci za to stavebné povolenie, to mohlo byť za meter štvorcový možno 2 eurá.
pre jednu časť Slavkov a pre druhú časť. To sa dá opravovať, ale tak to nie je nič. Nič z toho. No a dostávam sa k podstate, prečo som sa rozhodol pre tento príhovor. Pre kresťana katolíka sú najvzácnejšie, či mali by byť modlitby Otčenáš a Zdravá z Mária. Ak niekto slova týchto modlitieb znevažuje, neprivoláva na seba, je na celé spoločenstvo nešťastie. Myslíme si, že takýmto spôsobom znevažovanie Božieho nie je previnením. Kajá sa niekto za to? Viac to nebudem rozoberať. Kde nie je úcta pred tým Božím, tak neprevolávam nešťastie, ale keď sa také niečo začne diať, tak potom sa budeme možno pozerať. Sorry. Je mi to ľúto. Neviem, čo by nám hovoril Ján Krstiteľ, ten adventný vyzývateľ. Už som na konci. Viacerí môžu povedať, že oni s tým nič nemajú. Myslím, s tými modlitbami. Týka sa to našej obce. Na jednej strane, či sú tu dve skutočnosti, Boh sa vysmievať nedá. Na druhej strane, alebo tá druhá skutočnosť, neobráni Boh tých, ktorí ho milujú. Človek sa pýta, kde je pravda. Ako by človek nemohol nahliadnúť pravde do skutočnosti, ako by mal byť odkázaný na zahmlievanie pravdy. To je taká inšpiratívna myšlienka. A na dôvažok, vernosť argumentácie je dôležitá. Som tu tým podpísaný a prosím o založenie toho mojho textu. Keď som si chystal ten príhovor okrem pána farára Maťaša, ktorý je tu, som ho poslal aj spolubratovi. Ja viem, že potrebujem pomoc a som rád, že sa mi jej dostáva zo strany. Kde sa len obrátim? On mi na margo týchto slov hovorí, Jozef, slová v pohode, ale záleží, v akom duchu zaznejú. Len tam nechoď bez Ducha Svätého a pokoja v srdci. Musí to byť prejav tvojej lásky, dobrého pastiera ku každému jednému z nich. Žehnám ti. Ďakujem vám. Ďakujem pekne pánovi farárovi za jeho slova. Neviem sa k tomu nejako lepšie vyjadrovať, ale poviem k tým modlitbám, pretože pre mňa sa to dotklo ako kresťana, pretože do tých modlitieb som bol sa hrnutý ja s mojou manželkou. Považujem to za rúhanie voči cirkvi a myslím, že nikto z vás nezareagoval na tieto veci, ktoré boli verejne publikované na internete. Toľko. Nebudem sa k tomu ďalej viac vyjadrovať. Pán Jozko sa hlási. Ja chcem poďakovať pánovi farárovi za príhovor, ja som počúval pozorne. Akurát by som sa chcel opýtať, bol som v nedeľu na Svetej omši, kde ste na kázni povedali, že vás požiadal pán starosta o to, aby ste vystúpili na zastupiteľstve. A vlastne na začiatku ste povedali, že vy ste požiadali pána starostu, aby ste mohli vystúpiť, tak sa chcem opýtať, že teda, aby ste nám vysvetlili, či vás požiadal pán starosta, alebo vy jeho. Ďakujem. Na chvíľočku. Ja som vedel, že v tomto môže byť problém. Nie. Kde je ten papier? Teda, som veľmi rád a vďačný, že ako vždy dopusti, ale teraz som dostal prístor prehovor. Tento raz na základe mojej žiadosti na pána starostu. Tak som to vyjadril aj v kostole. Určite, určite. Ja som tiež bola, no... Aj ja. Pán farár Maťaš sa hlási, takže poprosím, poďte tu u nás medzi nás, nemusíte tam sedieť tam vzadu. Ešte tu máme jedno miesto voľné, pán farár, takže nech sa páči potom aj. Ďakujem.
Mňa nepožiadal nikto o vystúpenie. Pán farár Kapino ma požiadal, či by som neprišiel. Ja som z hodou okolností tiež mal takú, ja neviem, či túžbu. Rozmýšľal som nad tým napísať oficiálny list pánovi starostovi, aby som prišiel a povedal vám pár slov, ale mám, ja neviem, jak to nazvať, to není hnev v mojom srdci. To není hnev, ja som možno rezignoval a som si povedal, že to takto ďalej nejde. Ja tu nechcem s vami rozprávať, ako s malými deťmi. Ja mám menej rokov, ako niektorí mnohí z vás, a mne je ťažko z jakej pozície napomínať. Viete čo, jednu jedinú vec, ktorú som ja zažil, ja som povedal, stojím pánovi farárovi, keď mi poslal, stojím za tvojimi slovami, ja to vôbec nepotrebujem, len aby bolo jasné, mňa nikto nevyzýval. Sám som tu teraz prišiel a sám teraz zo svojej vlastnej iniciatívy to, čo poviem, hovorím. Zúčastnil som sa testovania veľmi aktívnym spôsobom pred mesiacom a pol. Viete, čo som si uvedomil? Nie svojou vinou sa obecný úrad, respektíve pracovníci, dostali do karantény a obec bola vydaná na pospas komu, čomu. Tu zrazu nikto nebol ochotný a schopný zorganizovať druhé kolo. To nebola akcia starostu, to nebola akcia poslancov. Štát nám to dačo nariadil a v obci sme takýmto spôsobom mali poslúžiť ľuďom, z ktorých väčšina na to nadávala a hundrala, lenže to potrebovali ten papier do práce. Rozumiete, oni tam potrebovali prísť. 700 ľudí z tejto obce. Človek mohol stretnúť s nimi, pár slov povedať. Toto som vám chcel povedať hneď týždeň potom, len som mal v sebe hnev. Z 9 poslancov nebol ochotný a schopný. Akceptujem, ja neviem, jak zdravotne kto na tom je, je to nebezpečná vec. Nikoho ja osobne neobvinujem ani nič, ale nenášiel by sa jeden človek, hasičský zbor a tak ďalej a tak ďalej. To, čo, viete, keď sa pozriem na to celé z pohľadu nezainteresovaného človeka, viete, čo vidí za nezainteresovaný človek? Nechápu, čo sa deje v tom Slavkove. Však tu je starosta, ktorý spravil, boli vymenované tie veci, už ich nebudem vymenovať. Milí poslanci, čo ďalej? Proti tomu chceme bojovať? Zorganizovali ste referendum, ktoré dopadlo tak, ako dopadlo. Sklopím uši a idem ďalej. Ja budem čakať najbližšie 2 roky, ľutujem svojich volebných hlasov, ktoré som vám dal. Možno som si teraz robím nepriateľov z vás. Vôbec to nehovorím kvôli tomu, že či čo chcem. Ma to mrzí, že to vôbec musím povedať. Ja som rezignoval, nepredpokladám, preto som si povedal, že ja už neviem nič rozprávať, len keď tu zaznela táto otázka. Otvorene idem z kožou na trh a poviem, stojím za tými vecami, ktoré sa tu budú organizovať pre dobro obce. A to boli vymenované veci, ktoré sa tu zorganizovali pre dobro obce. Druhá strana, registrujem Jánsku zabavu, registrujem rozdávanie rúšok počas pandémie. Teraz nám prišli anielikovia, to je tiež milá iniciatíva, ale z toho ľudia sa proste nenajedia, neposunú ďalej. To už má byť len čerešnička. Ďakujem tým ľuďom, ktorí to zrobili, len to je strašne málo, strašne málo. Ospravedlňujem sa za rušenie. Dobre, pán Jasko sa hlasil prvý. Jaroslav Barabas, lebo podľa neho bola pomoc hasičského zboru ponúknutá pri organizácii bezplatného testovania. Nechcem hovoriť za ňoho, lebo nie je tak, ako to bolo povedané a že zo strany obecného úradu na to nebolo reportované. Pán Jasko, nerozprávate, sám ste sa priznal, že nemáte informácie, ozaj nemáte informácie, nebola ponúknutá. Dokonca my sme oslovili hasičský zbor, hej, čakali sme na nejakú aktivitu, je tu pani prednostka, to vám to môže nezávisle na mne potvrdiť. Celé prvé kolo bolo na pracovníkoch obce. Celé prvé kolo, hej. Nikto sa z vás, poslancov, ani z hasičov nezapojil. Deň pred konaním prvého kola sa ohlásil Rudoklác, čítačov netreba pomôcť. Viete, už v čase, keď my sme už museli mať odovzdané veci, už tu bola kontrola, všetko znamená neskoro, asi toľko. Čo sa týka druhého kola, vidíte, my sme boli celý úrad postihnutý, hej, čiže v tej zaťaži, ktorá tu bola, ktorá tu na nás je, jednoducho sme boli všetci pozitívni na ten COVID vírus, nemohli sme sa zúčastniť druhého kola pomôcť a som veľmi vďačný pánovi Matešovi, ktorý
vlastne nám pomohol obci to druhé kolo spraviť tak, že ľudia boli spokojní a prebehlo to. To nie je o ničom inom, to je ozaj o tej službe pre tých ľudí. O ničom inom. My tu na obci sme, aby sme tým ľuďom slúžili. O tom to je. Ale to isté platí aj pre vás. To, že ste poslanci, neznamená, že si môžete robiť, čo chcete. Asi toľko. Dobre, pán Fabri sa hlasil. Bolo tu povedané, že pri druhom plošnom testovaní sa časť obecného úradu dostala do karantény. Táto situácia, ktorá je, trvá od začiatku roka, sa dá povedať. Pokiaľ si pamätám, ani raz obecný úrad nezvolal nejaké mimoriadne zastupiteľstvo. Prečo obecný úrad pred druhým plošným testovaním nezvolal mimoriadne zastupiteľstvo a nekomunikoval s poslancami, aby sme o niečo chceli spraviť? Teraz sa smejete všetci, každý tu len útočí, poslanci sú takí, onakí, ale povedzte pravdu, vy s nikým nekomunikujete. A my ešte čítať myšlienky nevieme, pán starosta. Dobre, to nemá zmysel reagovať na také, a pán Mater chce reagovať. U mňa to funguje tak, napíšem e-mail, alebo asi dneska ho zavolám. Je treba nič viac, nič menej. Takto ja slúžim ľuďom a povolám. Ja som šlo... Toto tam húči, tu vás písam. Bola výzva v rozhlase na pomoc, všade bolo proste, dokonca na webovej stránke sme dali dobrovoľníci, prihláste sa, takže zbytočne reagovať na takéto poznámky. Chce ešte niekto, alebo ideme ďalej? Tak pán starosta, my sme boli takisto a hneď ste nám vysvetľujú, že nás seniorov sa to najviac dotýka, že radšej aby sme si doma boli. Ale sme videli, že treba tejto obci pomôcť. Tu pán Mateo so synmi stával, ja tam denne chodím okolo nich. Hovorím, aspoň vám držať budem. Niekde tak, poďte domov, aby ste neochoreli. Dostala pani Štrbková slovo? Áno, dostala. Takže áno, to bolo, prihlasili sa dochodcovia, ktoré som teda povedal. Vy ste tá kategória ľudí, ktorá je najviac ohrozená, to znamená, im som sa poďakoval, ale jednoducho nemohli na pomoc, pretože nezobral by som si na krk, keby niekto z týchto ľudí ochorel a nedaj Bože, by nastali nejaké vážne následky. Toto bolo pre mladých ľudí. Áno, asi toľko. Dobre, všetci môžeme ísť ďalej. Netreba asi k tomuto, treba len jednoducho si tie slova vriediť do srdca a zamyslieť sa nad tým. Máte to natočené, púšťajte si to aj viackrát a uvidíte, či vás to oslovilo alebo nie. Dobre, takže poďme ďalej k bodu číslo 5, zverejnenie kontaktov poslancov, telefónne čísla, mailové adresy. Takže tento bod je opätovne zaradený do programu schôdze z dôvodu toho, že nastala situácia, že ste prevzali časť kompetencií svojvoľne, keď to tak poviem. Samozrejme, je to všetko na prokuratúre, ale teda kým není nejaké rozhodnutie prokuratúry, to znamená, musíme sa držať toho, čo zatiaľ je. A tým, že ste prevzali kompetencie, musíte prevziať aj zodpovednosť. Tá zodpovednosť je o tom, aby vás tí ľudia v obci, ktorí niečo potrebujú, mohli kontaktovať, kedykoľvek, keď niečo potrebujú. Pretože starostovi ste zviazali ruky, nemôžem robiť veci, ktoré som robil doposiaľ. Znamená, tú pravomoc ste si prisvojili vy. Znamená, je potrebné, aby ľudia sa mohli obrátiť na vás so žiadosťami, ktoré my nemôžeme rozhodnúť. Takže o tom to je, o ničom inom. Takže ste ochotní poskytnúť svoje údaje, aby sa tí ľudia mohli obrátiť na vás v prípade potreby. To nie je o to, že by vás kontaktovali, ale keď niečo potrebujú. Pán Jožko sa hlási. Hovoríte, že by sa mohli na nás obrátiť so žiadosťami. Aké máte myslí napríklad, aké kompetencie sme prebrali a čo konkrétne by sa na nás mali ľudia ako teda obrácať? Môžete to bližšie vysvetliť? No, neviem, či to je pokus o vtip, alebo nie, pán Josko. Kým starosta mal limit 5000 eur, zabezpečoval bežné potreby obce bez toho, aby sa vás to dotýkalo, aby o tom ľudia vedeli a jednoducho obec fungovala.
Vy ste sa rozhodli, že starostovi znižíte limit na 300 eur, no za 300 eur sa nedá pomaly vybaviť nič. To znamená, čokoľvek, čo je potrebné v obci spraviť a čo má hodnotu vyššiu ako 300 eur, je potrebné mať váš súhlas. Je to vaše rozhodnutie. A dokonca ste si ho tak naformulovali, že jednoducho tam tých vecí je potrebných viacej. Takže o tom to je, pán Jusko, a neviem, prečo také otázky kladiete. No, vidíte, znova sa hlasíte, ja neviem, to by sa chceli pohnúť ďalej a mali sme také dobré uznesenie, že v jednej veci je možno hovoriť raz, tak ste si prijali, že chcete ho spravať mnohokrát, čiže tie schôdze naťahujete vy, pán Jusko, nech sa páči. Občania, porozumeli ste odpovedi mojej? Kontajnery, kde máme na bordel. Môžem hovoriť, ja prosím... Nech sa páči, pán Jusko, má slovo. Mám to chápať tak, že predtým, keď ste mali ten do 5000 eur, tak vám volal ak teda nejaký občan, že niečo potrebuje v rozpočte vybaviť a vy na základe toho jeho telefonátu ste zmenili rozpočet? Takto ste to povedali? Pán Jusko, ja som sa už fakt teraz vyjadil, že máte problém čítať s porozumením, ale už asi aj máte problém porozumieť, hej. Ja neviem, či je potreba odpovedať na takúto otázku. To nebudem komentovať, to nemá zmysel, áno? Nemá zmysel. Dobre. Takže otázka zniela, či ste ochotní zverejniť. Pre potreby ľudí, nie pre potreby starostu. Ja tie kontakty na vás mám, áno, ale nechcete, aby som ich poskytoval, že ja ich nemôžem. Musí to byť vaše slobodné rozhodnutie. Ale ruka v rukave s tým, že ste sa slobodne rozhodli prevziať časť kompetencií. Áno, pokiaľ vyjde nejaké uznesenie, že je to protizákonné, zvráti sa to do starého stavu, hej. Ale na to medziobdobie jednoducho je potrebné, aby tí ľudia sa mali na koho obrátiť. Jedná sa o ľudí, nie o mňa. Dobre? Takže ste ochotní? Pokiaľ áno, dajte súhlas, my tie kontakty na vás máme, zverejníme ich. Takže vyjadrite sa, prosím. Neviem, či by sme sa piati mali vyjadrovať pre tých ostatných štyroch. Môžete sa za seba vyjadriť. Každý sa vyjadri za seba. Áno? Za mňa osobne môžete mi zverejniť. No, tak necháme, ako pani Rechlerová, súhlasíte. Ale telefónne číslo, nemailovú adresu. Telefónne číslo, v poriadku, vypoviete telefón. Proste nejaký kontakt na vás, aby sa tí ľudia na vás mohli obrátiť. Pán Jusko sa hlási. Ja ešte teda to úplne povedzám problém zverejniť. Ja mám súkromný telefón. Moje číslo telefónne je zavesené na web, je verejne dostupné, lebo mám aj firemný telefón a v rámci webovej našej stránky číslo je zverejnené, je na mňa zverejnený aj e-mail. Čiže za mňa je teda telefón prístupný, takže ktokoľvek, kedykoľvek aj doposiaľ sa mohol na mňa obrátiť, pokiaľ mal tú potrebu. Takže jednoducho nevidím dôvod ešte to zverejňovať, pokiaľ zverejnené je. Podľa vašich vyjadrení ste nám zakázali zverejňovať vaše údaje, jednoducho toto je bez prospech obce, áno, je to spravo sa, že vy máte kdesi niečo zverejnené, ľudia keď tak sa obrátia na obec, hej, oni nevedia, kde to je zverejnené, ale to znamená, niekde je to zverejnené na webovej stránke obce, pretože tam ľudia chodia, ak ste si všimli, máme tam to počítadlo na tej webovej stránke obce, tak priemerný týždeň na sledovanosť je 1500 ľudí. To znamená zhruba taký istý počet ľudí, ako má naša obec. Čiže je to vysoká sledovanosť stránky. Takže ľudia chcú to mať tam, kde je to pokope. Asi toľko. Dobre, takže pán Jusko, teda ste ochotní, aby sa to zverejnilo, vaše údaje, e-mail aj telefón. Ale bavíme sa pre ľudí na webovej stránke obce. Ste ochotní to tam dať? Ktokoľvek si zadá moje meno do Google, tak kontakt telefóny na mňa nájde. Myslím si, že uznesenie a ďalšia vec, uznesenie príjmame za celé zastupiteľstvo, nie za konkrétne osoby. Ale ide to, či ste sa vy ochotní, hej? Budú zverejnené údaje tých ľudí, ktorí budú hlasovať za, tí ostatní, ktorí tu dnes nie sú, budú mať šancu neskôr. Dobre?
Vy dáte teraz uznesenie, že za seba dáte, áno, uznesenie, že ja občan ten atendám a proste ste ochotní alebo nie. Paňosko, otázka bola jasná, áno alebo nie, iba telefón alebo telefón a e-mail, poprosím, odpoveď jasnú. Paňosko. Podkladových materiálov alebo uznesenia máte napísané teda, že k tomuto bodu berie na vedomie súhlas verejnia kontaktov poslancov cez tých občanov. No. Podľa hlasovania bude zrejme, kto to súhlasil. Áno. Poďme hlasovať. Neviem. Prečítaj to, Láďa, poďme hlasovať. Uzatvoríme rozpravu. Ideme dať hlasovať. Môžem prečítať uznesenie? Nech sa páči. Obecné zastupiteľstvo obzorovala Tisova poslade s paragrafom 11, 4, 18, 69, 1990 zvierky obecnom zriadení zmení miest vašich predpisov. Berie menovite na vedomie? Berie na vedomie, menovite bude podľa, známe podľa toho, kto hlasoval. Alebo dáva súhlas, alebo proste, hej, zmente si na... To vaše uznesenie znamená, toto je návrh, vy si môžete zmeniť návrh uznesenia. Áno, toto je návrh, vy si môžete zmeniť. Berie na vedomie súhlas kontaktov poslancov, telefónne čísla, mailové adresy pre tých občanov a pre potreby zabezpečenia bezproblémového chodu obce. Môžeme dať hlasovať dvakrát, kto je za telefón, jedno hlasovanie, kto je za e-mail, druhé hlasovanie, aby bolo jasné, keď už, keď to chcete rozdeliť, hej, že niekto chce, nechce. Takže je to na vás, hovorím, ja len vám ukazujem, že ako by sa to dalo spraviť. Takže poprosím ešte raz, alebo teda meníte text uznesenia, alebo ostáva to tak, ako je? Ostáva tak, jak to je, len vlastne potom menovite, že to chce a to nechce, nie? No to bude zrejme z toho hlasovania. Takže vlastne berie na vedomie súhlas zverejnenia kontaktov poslancov, telefónne čísla, mailové adresy pre styk s občanmi a pre potreby zabezpečenia bezproblémového chodu obce. Odmýšľam tak, že teoreticky tomu by ani nebolo potrebné uznesenie, to nám stačí váš súhlas. Ne? Váš súhlas. Nemusíme byť ísť cez uznesenie. Takže je na vás, či chcete ísť cez uznesenie, alebo prídete na úrad a dáte na písomne. Tak potom nerobme uznesenie a jednoducho len to chce dať súhlas. Zbytočne na to uznesenie. Dobre, lebo tak sa opýtam sa tak, kde ste za toto riešenie, že prídete dole a... Kto chce, nech ide dole, podpíše telefón alebo mailovú adresu. Kto nechce, nebude mať zverejnené. Opýtam sa takto, je tu vôľa väčšinou prijať paspitelných, alebo je tu niekto taký, ktorý nesúhlasí so zverejnením svojich údajov? Ja nesúhlasím. Takže nechcete, aby vás poslanci a vás občania kontaktovali? Nemôžu kontaktovať, veď chodím po dedine každý deň. Takže ma vidia a vedia, kde bývam. Kľudne ma môžu kontaktovať. A polovica z nich má aj tak na mňa číslo, takže kľudne si ma vedia dohľadať. Ja nesúhlasím. Kto chce za mnou môže prísť. Ešte ma nikto nezastavil. Vlastne nie, vôbec nerobme uznesenie o tomto bode a jednoducho to chce, pôjde dole, dá súhlas, kto nechce. Dáme na webovú stránku, že zoznam ľudí, poslancov, ktorí dali svoj súhlas a zoznam, ktorí odmietli dať súhlas. Dobre, tak toto dáme. Prečo, pán starosta? Veď keď máme na stránke mena poslancov, tak vlastne nech je pritom zverejnené telefónne číslo alebo aj mailová adresa. Ale ja som to chcel, to nechcel. Ale toto platí bežne v obciach, kde je normálna situácia, tu je však stav taký, že ste si prisvojili tie kompetencie nejaké, to znamená, je potreba častejšieho kontaktovania vás poslancov a nech občania vedia, kto chce komunikovať s občanmi a kto odmieta komunikovať, hej. Takže jednoducho to stanovisko tam také dáme, kto dá súhlas, tak tam bude napísané, kto nedá, bude menovite napísané, že nechce, hej. A potom nerozumiem, prečo ste prijali tú právomoc hlasovať a rozhodovať o niečom, keď nechcete prevziať zodpovednosť. Pán Gajdoš, prečo nechcete prevziať zodpovednosť za to, keď ste si prisvojili práva pomoc? Pán Puci, ja chcem prevziať zodpovednosť, veď keď niekto niečo chce, nech za mnou príde, nemám problém s ním rozprávať. S nikým. S nikým. Zatiaľ za mnou nikto neprišiel. Dobre, tak nerobíme o tom uznesenie, necháme ten bod tak, kto chce, pôjde, podpíše súhlas a to bolo. Vy najprv môžete zverejniť, čo chcete na stránke, aj tak to robíte po poslednosti. Pán Josko, nemáte slovo, poprosím vás, dobre?
No, takže je tu návrh, aby sa o tom nehlasovalo, tak ja vás poprosím, keby ste buď dneska po obede, alebo teda z priebehu zajtrajška dali stanovisko, či chcete, alebo nechcete zveriť svoj údaj. Pokiaľ chcete, nám dajte súhlas a my to zverejníme. Dobre? Asi toľko. Dobre. Takže poďme ďalej k bodu číslo 6, stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu rozpočtu na roky 2021 až 2023. Takže ja by som poprosil pani kontrolorku, keby sa vyjadrila k návrhu rozpočtu. Rozpočet počíta s prebytkom
Tento prebytok plánuje obec Krispov v tom kapitálového rozpočtu. To isté predpokladá aj v roku 2022-2023. Kapitálový rozpočet je, príjmy kapitálového rozpočtu sú navrhované vo výme 50 000, výdavky vo výme 175 000. Tento schodok bude krytý prebytkom bežného rozpočtu a tiež prebytkom finančných operácií. Rozpočet finančných operácií je prebytkový a použije sa na krytie schodku kapitálového rozpočtu. Jednotlivé čísla a jednotlivé veci už potom budú zvolené v rozpočte. Asi stačí takto. Rozpočet odporúčam schváliť. Môjho pohľadu tam je to veľmi. Metodicky je správne, ale podľa zákona je to veľmi. Dobre, funguje. Takže vlastne počuli sme správu pani hlavnej kontrolorky, vlastne tu je len jej stanovisko na mene, či oberiete na vedomie alebo ne, alebo zrejme k rozpočtu sa budete potom vyjadrovať k samotnom prebehu, hej, vy ako poslanci. Pani Osko, nech sa páči. Ja súhlasím s pani kontrolorkou, že rozpočet je vypracovaný podľa ekonomickej klasifikácie v súlade so zákonom, čiže je zákonný, ona ani nemôže nič iné konštatovať, ale zároveň chcem dodať, že sa mi vôbec nejaví ako transparentný, pretože výdavková časť je vypracovaná na dve strany, napríklad obci Vinov. Pani Osko, môžem poprosiť, je teraz vec k prejednávame stanovisko kontrolorky, ja som sa pred chvíľou vyjadril, že k samotnému rozpočtu sa potom môžete vyjadriť v ďalšom bode, hej, lebo zbytočne, teraz ako zdržujeme, vyjadrite, čo beriete na vedomie a to potom môžete rozprávať hneď o chvíľku. Dobre, bude prejednanie rozpočtu, ale to som sa vyjadril, treba počúvať. Dobre, takže poprosím návrhovú komisiu, prečítajte text uznesenia, aby sme sa pohli ďalej a môžeme potom prejsť ku samotnému rozpočtu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slákov v súlade s paragrafom 11 odsek 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znenie starších predpisov berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k návrhu rozpočtu na roky 2021 až 2023. Tak to je za prijatie tohto uznesenia o tohto stanoviska. Pani Lichvárová, pán Rivčak, pán Ladislav Bravas, pán Josko, pán Gajdoš, kto je proti, kto sa zdržal hlasovania. Pán poslanec Fabri, nevidel som, že by ste hlasoval. Ja som sa hlasil trikrát, som sa chcel prihlásiť k bodu. Ty si neregistroval, či sa hlasím, takže bohužiaľ. Pán poslanec, keď sa odsadíš úplne do boka, nie je možné vidno, to keby si dostal na mieste, ako bolo vyčinené, tak asi toľko. Takže berieme, že pán poslanec Fabri nehlasoval, ale uznesenie je priateľné, naberiete na vedomie. Dobre, takže poďme ďalej k bodu číslo 7, rozpočet obce na rok 2021. S výhľadom na roky 2022 až 2023. Takže, v krátkosti, moje stanovisko o predstavenie tohto rozpočtu. Rozpočet bol zverejnený v zákonnej lehote, je postavený ako vyrovnaný rozpočet, aj keď teda všetci dobre vieme, že ideme do ťažkého obdobia, pretože tá COVID-kríza začína sa prijavovať čoraz viacej. Takže museli sme tam v určitej miere reagovať na situáciu, ktorá je, napriek tomu sme ten rozpočet nezostavili ako stratový, ale ako vyrovnaný. Hej, a je potrebné teda aj sledovať jeho prebežné plnenie, ale myslím, ako považujeme ho za reálny, lebo väčšinou sme vychádzali z čísel, aktuálne čísel platných, ktoré sú tento rok asi toľko. Takže pokiaľ ste si ho dobre preštudovali, dal som vám aj tabuľku plán investícií, takže aj napriek tomu, že ideme do ťažkej situácie, sú tam nejaké návrhy na to, aby sme nestali ako obec, ale aby sme naďalej pokračovali v určitých krokoch, aby sa tá obec, neže pohľad dopredu, aby len začala dobiehať ten vlak, ktorý nám roky ušiel. Áno, takže ten návrh investícií tam je. Jednoducho je potrebné ten rozpočet schváliť tak, ako bol predložený, aby sme sa vedeli pohnúť, hej, asi toľko. Takže z mojej strany bolo toľko, poviem ešte tak, rozpočet visel na
úradnej tabuli, alebo teda ešte vysiť 15 dní. Hej, bola nejaká pripomienková lehota, v rámci tejto pripomienkovej lehoty sa neozval nikto, znamená, nebolo predložená žiadna pripomienka. Až včera, po skončení pripomienkového konania, to znamená iba deň pred konaním zastupiteľstva, bola poštou doručená na obec zasielka so stanoviskom 7 poslancov, 7 ich nazveme opozičných poslancov, v ktorom žiadajú úpravy rozpočtu číselné. Hej. Takže k tomu sa vyjadrovať nebudem, pretože to je ťažko reagovať na takéto zmeny rozpočtu. Zareagujem stručne a jasne, pripomienka bola doručená po lehote, znamená, nemôže byť akceptovaná a vôbec nezodpovedá zásade, ktorú tu aj prezentovala pani prokurátorka na poslednej schôdzi. Jednoducho každá pripomienka, ktorá sa má zverejniť, aby občania vedeli, o čom sa jedná. Keďže v tomto smere neboli dané pripomienky, minimálne 3 dní to má vysieť na úradnej tabuli a na webovej stránke obce, znamená, nebola verejnosť dostatočne informovaná. Znamená, dnes môžete rokovať o rozpočte a hlasovať. Alebo ho prijmete takovú opatrení, alebo ho neschválite. Asi toľko. Tak, aby sme dodržali zákon. Dobre? Myslím, že tých podaní na prokuratúru je až už sa chytajú za hlavu všetci. Keď zvolíte iný postup, bude to zase len zbytočné predĺžovanie. Máte na pamäti to, čo vlastne tu odznelo od kňazov. Jednoducho treba pracovať konštruktívne, nie za každú cenu rozbíjať niečo. Poslednú vec, čo k tomu poviem. Naposledy, pred rokom, keď ste o takomto čase schvaľovali rozpočet, ste ho zamietli bez dôvodne. Nepodali ste žiadne dôvody, jednoducho ste to zmietli zo stola. Hej. Neskôr následne vyšlo, že ste si to vôbec nepreštudovali, neviem ako dnes, uvidíme. Ja som sledoval tú webovú stránku, kde teda som si že iba pani Lichvarová prevzala podklady. Či ona je vaša sekretárka, to ja už neviem, ale z vás ostatní ste si tieto podklady neprevzali. Kedy vám doručila, neviem, hej, uvidíme podľa reakcií. Hej, a každopádne treba tento rozpočet prijať tak, ako bol predložený toľko z mojej strany. Takže nech sa páči, kto ma... Pán Josko sa hlási, ale dám slovo pán Josko, dal som vám šancu na úvod, nechcel som povedať jednu vetu, ktorú som vám prihlásil, ale vidím, že pokračujete v tých intenciách, ktoré používate v poslednej schôdze, takže ja vám sa budem hovoriť, že upozorňujem, že nasledujúce vyjadrenie môžu obsahovať klamstva a zavádzanie. Pán Josko, nech sa páči. Vrátim sa naspäť k tomu predloženému rozpočtu. Môžeme súhlasiť, že je vypracovaný v súlade so zákonom, ale nemôžeme tvrdiť, že je transparentný, pretože pre porovnanie transparentný rozpočet obce, napríklad Vinodol, má v časti výdavky 17 strán, rozpočet predložený obce Veľký Slavkov má v časti výdavky 2 strany. Čiže to som dopovedal to, čo ste mi nedali, teda možnosť dopovedať pri predchádzajúcom vode, aj keď myslím, že v rozpore so zákonom, keďže pokiaľ poslanec požiadal slovo sa mu udeli, ak nie, starosta stráca možnosť viesť zastupiteľstvo. K samotnému vlastne predloženému rozpočtu. V súlade s rokovacím poriadkom môže ktorýkoľvek poslanec podávať pred hlasovaním pozmeňujúce návrhy. Čiže podávam tento pozmeňujúci návrh. V súlade s príslušnými ustanovaniami rokovacieho poriadku obce Veľký Slavkov zákona číslo 369/1990 zbierky v obecnom zriadení a zákona číslo 583/2004 zbierky zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy predkladám nasledujúci pozmeňujúci a doplňujúci návrh rozpočtu obce Veľký Slavkov na roky 2021 až 2023. V návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na roky 2021 až 2023 navrhujú tieto zmeny a doplnenia. Poprvé. Prosím stišiť zvuky alebo vypnúť, aj sme na schôdzi. Poprvé. V časti príjmy ekonomické
Slovenská klasifikácia 130 gram za psa, ubytovanie, komunálny odpad, suma návrhu na rok 2021, 55 tisíc a zmezového sumu 14 tisíc eur, teda 14 tisíc tak, alebo. Zmena položky daň za psa, ubytovanie, komunálny odpad sa prejavia v riadku daňové príjmy spolu, v riadku bežné príjmy spolu a v riadku príjmy spolu. Po druhé, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka mzdy platí suma nároku na 2021 11 700 sa znižuje o sumu 5 850. Zmena položky mzdy platí sa prejaví aj viadku bežné výdavky a viadku výdavky za obec a základnú školu s materskou školou spolu. V časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka poistné odvody miest suma nároku na 2021 4118 sa znižuje o sumu 2059. Zmena položky poistné obvody dnes sa prejavia aj viadku bežné výdavky a viadku výdavky za obec a ZŠ spolu. Po štvrté, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka tovary a služby suma návrhu na rok 2021 3500 sa znižuje o sumu 1700. Zmena položky tovary a služby sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. V časti výdavky, teda po piatej, v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položka mzdy platí suma návrhu na rok 2021 153 tisíc a znižuje sumu 33 tisíc. Zmena položky mzdy platí sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. V časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položka poistné odvody miest suma návrhu na rok 2021 53 856 a znižuje o sumu 11 616. Zmena položky poistné odvody miest sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a za 6 naše spolu. V časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položky tovary a služby suma návrhu na rok 2021 98 830 sa znižuje o sumu 13 775. Zmena položky tovaria služby sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. Po 8. v časti výdavky funkčná klasifikácia 05.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka odpad, odvoz, uloženie kontajnery suma návrhu na rok 2021 55 000 sa zvyšuje o sumu 5 000. Zmena položky odpad od posúloženia kontajnery sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. V časti výdavky funkčná klasifikácia 05.2.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka čistička odpadových vôd, pomôcka elektrická energia, materiál služby, suma návrhu na rok 2021 35 000 sa zvyšuje o sumu 5 000. Zmena položky čistička odpadových vôd, elektrická energia, materiál služby sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. Po 10. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka tovary a služby šport suma návrhu na rok 2021 8 000 a znižuje o sumu 4 000. Zmena položky tovary a služby šport sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. Po 11. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka transfer pre futbalový klub suma návrhu na rok 2021 0 sa zvyšuje o sumu 4 000. Zmena položky transfer pre futbalový klub sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. Po 12. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrne služby, tovary a služby suma návrhu na rok 2021 7 000 sa znižuje o sumu 7 000. Zmena položky kultúrne tovary a služby sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu. Po 13. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplňa ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrne služby dni obce suma návrhu na rok 2021 2200. Položka kultúrne služby dni obce tovary a služby sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a ZŠ spolu.
po 14. časti výhodný funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630.41 položka kultúrne služby Janské ohne, suma návrhu na rok 2021 2500. Položka kultúrne služby Janské ohne sa prejavia aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zo 6 na 6 spolu. Po 15. časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630.41 položka kultúrne služby Deň detí, suma návrhu na rok 2021 1000. Položka kultúrne služby Deň detí sa prijavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zo 6 na 6 spolu. V časti po 16. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630.41 položka kultúrne služby Deň matiek suma návrhu na rok 2021 800. Položka kultúrne služby Deň matiek sa prijavia aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zo 6 na 6 spolu. Po 17. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrne služby Mikuláš suma návrhu na rok 2021 500. Položka kultúrne služby kultúrne, teda Mikuláš sa prijavia v riadku bežnej výdavky a v riadku výdavky za obec a zo 6 spolu. Po 18. v časti kapitálové výdavky sa doplná ekonomická klasifikácia 710 zdroj 41 položka čistička odpadových vôd suma návrhu na rok 2021 44 000. Položka čistička odpadových vôd sa prijavia v riadku kapitálové výdavky a v riadku výdavky za obec a zmeše spolu. Ďakujem. Dobre, takže k tomu ja poviem toľko. Pán Josko na úvod povedal, že keď mu zoberiem slovo, že strácam právo viesť, myslím, že je napísané, že starosta môže odobrať slovo, pokiaľ sa odklonil od témy. Ešte sa odklonil od témy, bod bol o niečom inom. Pán Josko, dobre, treba poznať rokovací poriadok, to je jedna vec. Druhá vec je, nepočúvali ste pozorne príhovor kňazov, ktorí k ničomu nás viedli, a takisto nepočúvali ste to, čo som povedal pred chvíľou. A tvrdošíne presadzujete svoje. Zopakujem. Bola tu prokurátorka naposledy, ktorá vám všetkým povedala, že to, čo nie je zverejnené vopred, je napadnutelné. Každé jedno uznesenie, pokaže jeden bod proste. Hej, čiže verejnosť má právo byť informovaná o tom, čo sa bude prejednávať. Vy ste svoje body doručili po lehote, ktorá bola daná zákonom. Tá lehota bola pre vás, aj pre vás. Ona nie je pre občanov, iba aby ste nejakí nadľudia, vás sa tá lehota netýka, že vy ste poslanci a vy môžete. Zákonom určená lehota sa týka všetkých, aj poslancov. A právo poslancov je iba v tom, že vy máte o tom možnosť hlasovať. O tom občania nemajú. Nemám to ani ja ako starosta. Hej, to znamená, akékoľvek pridávanie bodov, ktoré neboli zverejnené vopred, je protizákonné. A upozorňujem vás na to, že pokiaľ pôjdete týmto smerom, robíte to vedome, vedome, zdôrazňujem vedome, pretože bude to posudzované už potom ako úmyselný čin. A už budú na tom orgány, či to posúdia ako trestný alebo niečo iné. Ja do toho vstupovať nechcem, ale každopádne úmyselný. Hej. Vyjadrenie prokurátorky je jasné, takisto som konzultoval aj inde na prokuratúre. Jednoducho, na Slovensku je stav, že je viacero rozhodnutí prokuratúry, ktoré zamietajú všetko to, čo nebolo zverejnené s dostatočným časovým predstihom. Vaše pripomienky neboli zverejnené v dostatočnom časovom predstihu. Áno, to znamená, vraciame sa k tomu, keď chceme dodržať zákonnosť, môžete hlasovať o predloženom návrhu, buď ho primete, alebo ho neschválite. Ale akákoľvek úprava rozpočtu na základe vašich nejakých
pocitov alebo smyslení je nezákonná. Pán Jocko, znova poviem, upozorňujem, že nasledujúce vyjadrenia môžu obsahovať klamstvá a zavádzanie. Myslím si, že pán starosta teraz zámerne klame a šíri tieto informácie, aby vytvoril tlak na ostatných poslancov. Prečítam paragraf 11 odsek 4 zákona 369/1990 o obecnom zriadení. Obecné zastupiteľstvo rozhoduje o základných otázkach života obce, najmä mu je vyhradené po B schváľovať rozpočet obce a jeho zmeny, kontrolovať jeho čerpanie a schváľovať záverečný účet obce. Tak ďalej, nemusím toto čítať už ďalej, čiže je to to vyslovené. No, však držíme sa toho, pán Skovi, ja nechcem povedať nič iné. Rozpočet bol predložený na úradný tabuľ zákonným spôsobom, to znamená, že zákon je splnený, to, že bude prijat so zmenami, vôbec nemá na to žiaden dopad, aby to nebol, to už teda uznesenie nebolo zákonné. Čiže ja navrhujem, aby sme hlasovali o návrhu rozpočtu, teda navrhujem prijať uznesenie. Pane Sko, ešte som nedal, ako vy už preverate vedenie schôdze, ešte ho mám ja. Ako, čo si to dovolujete teraz, prosím vás? Momentálne prebieha rozprava, není daný pokyn, že sa ide už hlasovať. Ovládajte sa, pane Sko. Dobre? Ešte nie. Prečo vy mne určujete, čo ja mám robiť, pane Sko? Dobre? Vy tu predkladáte v tvrdošine niečo, pozorňujem vás, a nielen vás, aj ostatných. Úmyselne idete do veci, ktorá nie je košer. Úmyselne. Pokiaľ to chce ísť pán Josko, že keď on je predkladateľ, je to jeho problém. Ale pokiaľ sa k tomu pripoviete aj vy, bude to aj váš problém. Hovorím úmyselne. Počuli ste vyjadrenie prokurátorky, tu ste sedeli. Máte to na videu. Budú iné vyjadrenia prokurátory k tomuto, na potvrdenie. Prosím vás, nehroďte situáciu. Toto je absolútne zbytočný ťah. Mali ste možnosť tieto pripomienky zverejniť v lehote na pripomienkovanie. Ja sa vás pýtam, prečo ste ich nezverejnili? Prečo ste to urobili až potom? Ste to kľudne mohli dať, keby ste to spravili, mohli by sme toto, o tomto teraz hlasovať. Jednoducho, vy ste nedodržali zákon a teraz nás tlačíte, alebo teda ostatných kolegov tlačíte, aby porušili tak isto zákon, pani Osko. Tá lehota bola aj pre vás. Ja sa vás pýtam, prečo ste to nedali v zákonnej lehote? Bola dostatočná. Odpovedzte mi, prosím. Môžem čítať dále uznesenia? Nie, nemôžete. Ja som sa pýtal niečo, odpovedzte mi, prosím. Prečo ste to nedali v zákonnej lehote? Pán Zivčak sa hlási. Lacko, ale na chvíľačku. Počúvaj, ja neviem nič, čo si tam teraz čítal, hej. Čo si tam dristal. Bolo mne to určené, mám ísť teraz hlasovať za dačo, čo neviem nič. Nie, dobre sa mi to hlási. Ja to nemusíte zahlasovať. No to nie. Čiže... Nie, ale my máme rozpočet pripravený, dali sme odsúhlas. Teraz tam dristal, aby ja som teraz tu na dvieho ruka neviem za čo. Nemusíte, dáme hlasovať za rozpočet, čo dal starosta. Dáme hlasovať za rozpočet, čo dal starosta. Pani kontrolórka dal. Nie, lebo postup je iný, že pokiaľ je nejaká zmena, naskôr sa hlasuje o pozmeňovacích návrhoch, nie o mojom návrhu, asi toľko. Ale to je správna pripomienka. Proste pravidla hry platia pre každého rovnako. To, že vy ste teraz vo väčšine, že máte väčšinu, to znamená, tí ostatní sú niečo menej cenní, oni sú takí istí poslanci ako vy. Hej. Jednoducho, pán Josko, opakovane robíte tie isté chyby a ťahajte týchto ostatných za sebou. Pokiaľ je to váš boj, viete si ho sám, ale prečo ťahajte týchto ľudí do toho? Prečo ťahajte? Môžem prečítať, ale... Nie, nemôžete. Toto sú vážne veci, pán Josko. Ja nemám myslo, čo si myslím týkať. Á, pán Josko už navrhuje predstavku, hej? Ešte len prvý bod je, hej, nejaký taký vážnejší. A už treba prestávku. Pane Osko, ešte raz, nemáte slovo, prosím vás. Dobre? Pán Živčak má, veď som mu ho dal, pane Osko. Poviem ešte toľko k tomuto.
možnosti, neviem, to sa ani asi počúvať nedalo, čo tu bolo 5 minút čítané, viete, keď toľko čísla, samozrejme si to nikto nezapamätá. Ja to vyjadrím stručne a jasne. Pán Josko sa rozhodol, že zníži mzdy obecnému úradu, zníži mzdy na stavebný úrad, aby tieto inštitúcie nemohli v obci fungovať a ostatné prostriedky hodí na čističku odpadových vôd, kde nemáme ani preg, ani nemáme nič. Asi toľko. Čiže to je zámerná zmena, účelová zmena len k tomu, aby ochromila chod obce. Čiže toto je druhé nebezpečenstvo, ktoré plynie z tohto hlasovania. O prvom som vám povedal pred chvíľou, druhé je toto. Je to na vás, či sa k tomuto pridáte, alebo nie. Ale každopádne ide o veľmi vážnu vec. A poslednú vec, čo k tomu poviem, ja sa teraz nebudem nikoho dotýkať alebo urážať, alebo niečo odborne povedať. Ale keď ste pred rokom neprijali rozpočet, tak pani ekonomka plakala. A to bol prvý krok, kvôli ktorému potom odišla preč, pretože ste zhodili jej prácu zo stola. Bezdôvodne. Teraz to robíte opätovne. Opätovne. Niekto zrobil prácu, sa nad tým nadrel, opätovne to isté robíte. Ničíte všetko, čo spraví niekto druhý. Je to v prospech obce, vy to ničíte a dávate v prospech seba. Lebo niečo ste postrehli. Pán Josko navrhol presun prostriedkov pre OFK Veľký Slávkov. Nepochopil už, že OFK končí v našej obci? On to nepochopil. A stále navrhuje prostriedky pre súkromný futbalový klub. My jednoducho tam máme prostriedky pre obecný futbalový klub. Ale OFK Veľký Slávkov končí. Asi toľko. A napriek tomu tvrdošine dáva takéto zmeny. Hej. Jedna vec. Druhá vec je, rozpočet robila ekonomka s dlhoročnou manažerskou praxou. A pozrite sa, kto o tomto rozpočte rozhoduje. Pán Fabri je vodič sanitky, pán Gajdoš je predajca tehal, pani Vytvarová je poštárka, pán Josko je baník, pán Ladislav Barabas je čašník. Prosím vás, ja neurážam vaše profesie, ani jednu. Vážim si každú jednu z nich. Ale prosím vás, vy sa pletiete do funkcie, na ktorú má predpoklady a o tom spôsobilosť niekto iný. A vy ste si jednoducho povedali, že vy máte viac rozumu ako ten, ktorý to robí celý život, ktorý má na to školy. Nehnevajte sa. Toto je absolútne nefér, hej, voči všetkým ľuďom, ktorí chcú robiť prospech obce. Asi toľko. Pán Fabi sa hlasil, nech sa páči. Pán Josko to nepísal sám, s pánom Joskom som to písal ja. Ďakujeme. Vaše tvrdenie teraz odpávam ja pre nich. Ďakujeme, som sa vám poďakoval. Takže pán Josko to nebol sám. Vaše vyjadrenie, ktoré ste tu povedali, obsahuje nepresné informácie a rozpočet, ktorý bol pripravený, tak bol pripravený, s ktorým som sa nestotožnil ako poslanec. Preto som s pánom Joskom pripravil nejakú zmenu. Áno, ale... Vyprosím si, aby ste ma nejako ponižovali. Ja som neponižoval nikoho. Alebo nejakým iným spôsobom. V prvom rade sa pozrite do zrkadla, vy kto ste, čo ste. A potom ponižujte ostatných ľudí, dobre? Pán Fabri, vyjadril som sa jasne, že si vážim každú jednu profesiu, ktorá je, ale tvoja profesia, vaša profesia, nedáva predpoklady na takéto úpravy rozpočtu, aké nie sú tu navrhnuté. Ešte mám slovo, pán Fabri, dobre? Áno, čiže to je jedna vec. Čiže ja nikoho neurážam, ja len poukazujem na to, kto v tejto obci rozhoduje o tak závažných veciach. O tak závažných veciach. Áno? Poslanci, pozrite sa. Boli sme zvolení za poslanca, máme právo hlasovať. My môžeš určovať, o čom budeme hlasovať. Vykáme si, pán Fabri. Vykáme si, pán Fabri. Pán Fabri, vykáme si. A nebude sa tu rozdielovať, kto je. Pán Fabri, vykáme si, pán poslanec. Pán poslanec, vykáme si. Ešte raz, lebo sa neúctivo vyjaduje. Dobre? Asi toľko. Dobre? Bola tu poznámka, že ako poslanec máte iný názor. Je to samozrejme vaše právo, ale takisto vaše právo bolo reagovať v zákonnej lehote. A znova sa vracam k tej otázky, prečo ste nepredložili tieto pripomienky v zákonnej lehote? Veď to je alfa a omega celého.
Pán Chalapri, nech sa páči. Prečo mi obecný úrad v zákonnej lohote a v súlade s rokovacím poriadkom nedoručil materiály poštou na dobierku, ako som žiadal? Aby som sa mohol týmto údajom. Je to v rokovacom poriadku? Je. Tak sa nesmejte teraz, pán starosta, že ako ste, vy čo ste. Áno? No Fabie, my sme to dodržali rokovací poriadok, buďte si istí. Dobre, no musíte dokázať, pokiaľ sme nedodržali. Dobre, pán poslanec Josko sa hlási. Pán Josko, stále poviem, vaše tvrdenia môžu obsahovať zavádzania a klamstva. To môžu aj vaše klamstva. Dobre, ale máte vy slovo teraz. Takže. No a tak to môžeme hovoriť aj pred každým vašim príspevkom. Nech sa páči, pýtal ste slovo, takže ja môžu pozorovať klamstva. Ja chcem zabezpečiť obecné zastupiteľstvo, respektíve poslancov, že ak by aj rozpočet v nejakom vode odporoval zákonu, nie je problém, lebo rozpočet sa na zákonným spôsobom kedykoľvek meniť. A vy ste nám predložili také doklady, aké ste nám predložili. Ak nám predložíte odborné podklady, my nemáme problém, pokiaľ to vyhodnotíme, že sú opodstatnené a s čistým svedomím vám spravíme zmeny. No, komunikujte, spolupracujte a tieto veci nám predkladajte, lebo je výsostným právom zo zákona obecného zastupiteľstva, aby rozhodovalo o rozpočte obce. Bez ohľadu na to, akú pracovnú pozíciu zastáva konkrétny poslanec. Títo všetci poslanci dostali mandát od občanov a tento mandát si plnia a o 2 roky dostanú vysvedčenie. Viac k tomu nechcem povedať. Oni už to vysvedčenie dostali v rámci referenda, pán Josko. Áno? To bolo vaše vysvedčenie. To bolo vaše vysvedčenie, pán Josko, nie moje. Toto bolo o vás. O tom, ako máte podporu v obci, pán Josko. Ešte. Nie, pán Josko, to bolo o tom. Pán Josko, poprosím, neskačte do reči. To bolo vysvedčenie o tom, koľko má, akú podporu má 7 z 9 poslancov, pán Josko. O tom to bolo. O ničom. Pokiaľ to chápem inakšie, je to váš problém, ale jednoducho je to, pán Josko, druhá vec je, bola nejaká lehota, nikto z vás sa neozval na nejaké konzultácie. Pred rokom ste sa domáhali konzultácií, chceli ste niečo vedieť, niektorí ste aj boli. Každému som vysvetlil, toho roku sa neohlásil ani jeden z vás. Znamená, všetko je vám jasné, pán Josko, hej? Takže nikto sa neohlásil, všetko je vám jasné. Asi toľko, takže zbytočne rozprávate tieto veci. Takže znova sa vrátim k tej otázke, mali ste možnosť to pripomienkovať v zákonnej lehote, ste to nepripomienkovali, čiže celé je to protizákonné. Dobre, hej, a to už rozprávate, že to môže byť zmena. Pán Josko, my chceme mať funkčný rozpočet od prvej chvíle a nie sa triasť, že či je niečo porušenie zákona alebo nie. Dobre, ešte raz, vy ho tak nepodporíte? No dobre, však ale... Pán Josko, prosím, bola tu nejaké slovo povedané na úvod v schôdze, hej? Áno, že treba vyhnať zlo, či ako to bolo? No. Tak robíme s vám dobro. Pán Josko, keď chodí do kostola, má štúple, vy ste počkali tú farbu správa. Viete, to je ťažko sa vyjadriť k týmto veciam, ale jednoducho ja fakt poviem, že ako sa dá robiť s takýmito ľuďmi, ako je pán Josko? Rodina pomaly, ja neviem aká sveta, v noci ma preklínajú, píšu po mne kadečo, udávajú ma a potom v nedeľu na chore spievajú, že by počul celý kostol. O čom to je, pán Josko? O čom? To je farizejstvo prvého stupňa. Farizejstvo. Rozprávajú o rozpočte, to je nejaká. Dobre, ale hovorím, že pán Josko začal otočiť, ja len reagujem. Takže znova hovorím, vráťme sa ku rozpočtu. Vaše pripomienky boli dané mimo lehoty, znamená po lehote. Čiže všetko, keď budete hlasovať, je protizákonné. Radšej hlasujte o tom, či ho príjmete alebo nepríjmete. Aspoň toto bude čisté. Aspoň toto bude čisté. Dobre? Máte možnosť ten rozpočet neprijať. Áno? Ale prosím vás, nechoďte cestou porušenia zákona a teda a teda. Nech je to aspoň v tomto koše. Pán Josko, nemáte slovo. Pán Lajčuk sa hlási. Pán Michal sa hlási. Pán Michal sa hlási. Pán môžeme prejsť, pán starosta, k hlasovaniu? Nie, nemôžeme. Pani Likvárová, rozpráva ešte naďalej prebieha.
Pán Michalosa, asi nech sa páči. Ja chcel povedať, najskôr pripomenúť pánu Jozkovi jednu vetu, že rok asi práve nie je zákona, keď je v zákone v paragrafe 9 odsek 2 jasne povedané a odkaz na paragraf 6 odsek 4 či 7 pripovede sa riešiť pripomienkové konanie, aký bude ho tak, tak vidím ešte, že podľa rokovacieho poriadku končí zákon. Ale poviem inú vec. Ste tu povedal, že rozpočet je netransparentný. A to isté ste tu tvrdili už prosím pekne v maj, keď sme pridávali, keď sa hlasovalo o rozpočte na rok 2020, donesol ste tu rozpočet obce Štrba na 10 strán a povedal ste, že nemáme taký rozpočet. Starosta na druhý deň ten rozpočet zobral ekonomke a tá povedala, no ale počkať, to je rozpočet, ktorý majú obce na 2000 obyvateľov. To je iné členie, môžete si spýtať pani kontrolorky? Môžem kontrolu? Zostáva občan. Vy môžete reagovať, keď skončí, dobre? Nie, pán Josko, neučujte vy k tomu, koľko rozprávať, rozpráva pán Mek. Pán Josko, berete čas, tu pani Likverová je nervózna, hej, nech sa páči. Áno, to isté ste povedal Vinodol, pozdor som si Vinodol, teraz prekročil 2000 obyvateľov a povedal ste, že má výdavky na 10, na 7 strán. Teraz som si pozrel, 150 riadkov v tom rozpočte je poistné. 150 riadkov, lebo to je také, taký iný spôsob členenia. Na 5 strán tam majú len poistné. Áno? A ja som si pozrel aj ten rozpočet Štrbík, čo ste tu doniesol v maji a tam bolo. Keď som si odrátal riadky, lebo oni to mali horizontálne, my máme popis položkám vertikálne, teda slovcov, oni to mali horizontálne. To znamená riadky, nakúpili sa strany, 3 strany riadkov. Nulové riadky, keď som si odrátal, ďalšie 3 strany. Keď odrátate aj obec Štrba má 5-násobný alebo 10-násobný rozpočet, tak ako my, keď odrátate veci, ktoré my nemáme v rozpočte, lebo my sú násobne väčšia obec, tak zistíte, že ten rozpočet je rovnako transparentný ako ten náš. A vy vidíte, vy len podľa toho, koľko má strán, taký rozpočet. Ale keby ste trošku tomu rozumel, tak by ste vedeli, že to tak nie. Nech sa páči. Ďakujem za váš prístup, obec Vinodol má približne rovnaké výdavky a príjmy ako obec Veľký Slavov. Pozrite si, koľko je nových riadkov. Pane Osko, tam je podstatné, koľko má obec obyvateľov. Ja neviem, ale pokiaľ to bolo povedané, že má viac ako 2000, pre túto obec platia iné pravidla. Hej, a jednoducho, nedržte sa počtu strán, prosím vás, vy. Pre vás je dôležitá, ako by som povedal, forma, áno, ale podstatný je obsah. A to vám bolo preto pekne povedané, že my sme šikovnejší, že my do pár strán dokážeme vtesnať tie isté informácie ako niekto do 10-15. Pán poslanec Gajdoš, poprosím, hej. Takže jednoducho, nie je podstatné kto, koľko má strán, ale či to obsahuje a či je to podľa zákona. My sme predložili rozpočet, ktorý je presne v intenciách zákona, je tam presne všetko to, čo má byť. Všetko to, čo má byť, hej. Poviem ešte jednu vec, rozpočet je členený aj na podobnejšie, my sme vôbec neboli povinni ho takto členiť, ako sme ho dali, ale dali sme ho tak, ako po iné roky, aby ste proste, ak ste zvyknutí, aby sú tam tie isté informácie, ako bolo po iné roky, toľko, hej. Takže, pán Josko, zavádzate, hej, dokončím. Pán Josko, zavádzate to týmto, že jednoducho, keď má niekto na veľkom počte strán, že je to transparentnejšie. Asi toľko. Kto sa hlasil? Pani kontrolka. Ja som chcela napomenúť zmenenie, lebo od roku 2014 zákon stanovil jasne. Do 2000 obyvateľov obec môže robiť taký rozpočet, ako robí obec Veľký Slavkov. Nad 2000 musí robiť programový. To, či uplatní, či bude robiť programový, alebo nebude robiť programový, má právo obecné zastupiteľstvo schváliť uznesenie. Ak vy máte schválené, takto. Máme schválené, pani kontrolka, máme. No, čiže to je jediná, ak máme schválené o neuplatňovaní programovej štruktúry, prosím, ako na štávku, má právo robiť, neuplatňovať programovej štruktúry. Dobre, takže asi toľko. Pán poslanec Baraba sa hlasí. Ja som sa chcel opýtať v rámci vašeho rozpočtu, čo vám ja tak zaujalo sa kúno. Ešte raz, poprosím vás, kľud, pokiaľ máte niečo, chodite vydiskutovať vonku, lebo není počuť pána poslanca. Nech sa páči. Tu stavebný úrad mzdy platy za 8700 €. Potom tu sú tie poistné odvody z mzdy, to je 3100 €. Ja sa chcem opýtať, že na aký úrezok je platená pracovníčka stavebného úradu?
nepoviem vám teraz presne na aký úväzok, ale nie je plný, ale každopádne skúsenosti, ktoré sú a vlastne aj tých pracovníček, ktoré boli doposiaľ, jedná sa o to, že ten úväzok je nedostatočný. Aj vzhľadom na tú problematiku stavebnú, ktorá v našej obci je. Asi toľko, hej. Ja sám som sa napríklad divil, že obec Mlynica prijala do pracovného pomeru pracovničku na 100% úväzok, áno, na stavebný úrad, hej. A pokiaľ tak teraz pozerám, že koľko tam majú oni investičné výstavby, ktorá je porovnateľná s tou našou, hej, takže vlastne požiadavky na našu obec sú asi v tom istom rozsahu, ale vy to chcete znížiť, takže ja si neviem predstaviť, ako by sme dokázali plniť aj požiadavky občanov pri tomto vašom návrhu, ako je. Pán Lajčuk sa hlasí, pán Josko, pretože on už dlhšie, vy už tu mali slovo asi 5 krát, hej. Takže nech sa páči, pán Lajčuk. Pán starosta, zbytočne predlžujete tú schôdzu, ku všetkému máte hodne reči. Podobne váš syn, ale to som nechcel vypovedať. Všade, na každej schôdzi sa vyhrážate prokuratúrou. Nehľadáte medzi vami súľad, hľadáte len kde by ste jeden druhému uškodili, to hovorím aj na poslancu. To je mimo to. Čo ku rozpočtu som chcel povedať? Čo keď ten rozpočet, ktorý navrhol pán Jovská a ostatní, vylepšuje ten obecný rozpočet a robí lepší? Ale toto nechcete priznať, len musí byť tak, jak vy, lebo vám zobrali hráčku. Môžem? Ste to pripravili, tak to musím. Môžem? Pán Lajčuk, môžem? Ja neviem, či driebete, alebo spíte, alebo čo, ako nechcem sa vás dotknúť, ale počuli ste, že som povedal niekoľkokrát, že predložili svoje pripomienky po lehote. Však to je porušenie zákona, pán Lajčuk. Tak nenúte obec, alebo nenúte poslancov, aby konali proti zákonu, veď to je navádzanie na trestný čin, pán Lajčuk. Nie, je jednoducho. Je to, ste sa verejne vyjadrili, pán Lajčuk, ste sa verejne vyjadrili, ste zaznamenaní na kamere, pán Lajčuk, áno? Takže navádzate poslancov na to, aby nedodržiavali zákon. Ale ešte, ale počujete, že som vám povedal, že to predložili po lehote. Rozumiete, že jedna a jedna sú dva a nie tri? Môžu ho zamietnúť, hej? Ale nech nekonajú zlo, pán Lajčuk. A vy ako staršia osoba, vy by ste ich mali k tomu viesť a nie navádzať na to zlo. Nie. No dobre, pán Lajčuk, dobre. Dostali ste slovo, stačí. Pán Josko sa hlasí. Navrhovaný výdavkom na stavebný úrad a v porovnaní s obcou Mlynica, obec Mlynica má plný úväzok a má na rok 2021 výdavky na stavebný úrad nižšie ako obec Veľký Slavko, ktorá má 7,5 hodinový úväzok týždenný. Ja netvrdím, ale máte pravdepodobne pravdu v tom, že je to nedostatočný úväzok. A znovu sa budem opakovať a vracať, ale momentálne je 7,5 hodinový. Ak poslanci uznesením, alebo teda pokiaľ je to vo vašej kompetencii ako obecného úradu, stavebnému úradu určite úväzok, ja neviem, polovičný alebo celý. Nie je problém, opodstatnená argumentácia a rozpočet kedykoľvek priebehu budúceho roka zmeníme. Ale postupujme najprv A, potom B, nie opačne. Ďakujem. Pán Josko, rozpočet je na rok dopredu, znamená, my sme už do rozpočtu dali potreby, ktoré budeme potrebovať. Asi toľko. Vy to robíte opačne, že ideme to všetko znížiť a potom budeme niečo púšťať, hej. Znamená, to nie je rozpočet ročný, ale možno mesačný, týždenný, alebo neviem aký. Potom na čo sa robí ročný rozpočet na rok dopredu. Čiže asi toľko, pán Josko. Čiže to, čo rozprávate, nemá hlavu, nemá petu, nemá logiku, nemá nič. Pán Ladislav Barába sa hlasí. Ja som mohol reakovať na pán Jovskom, povedal, že máme stavný úrad na 7,5 hodinovú úväzku týždenom, je to pravda? Neviem, ja teraz si to nemám v hlave, hej, jednoducho, ale toto sú... Hej, toto sú pracovnoprávne veci, ktoré nejdú cez poslancov, čiže na mňa to nie je váš problém, hej, je to problém môj ako starostu, ako vedúceho pracovníka, ktorý zodpovedá za chod obce. Znamená, vy ako starosta obce viem, čo tá obec potrebuje, navrhol som tam nejaké cifry a vy ste sa rozhodli, že to bude inakšie. Ale vy nie ste starosta, vy nie ste obecný úrad, vy ste iba poslanci.
Znamená, buď budete akceptovať starostov návrh, alebo to zamietnete. Pán starosta, nedohovoril som, môžem? Ale ešte som, ja som vám reagujem na vašu... Na vašu ja som nedokončil, ani... Dobre, ale som vám reagoval, môžete na ďalej, na ďalší bod. To znamená, že keď máme 7,5 hodinový týždenný úväzok, tak pravdepodobne spravím mesačne v práci pracovníčka stavebného úradu nejakých 30 hodín, keď sa neviem, okolo 30 hodín. A tu je vyčlenených 8700 eur ročne na mzdy a platy. To vychádza čistá mzda, neviem to v rýchlosti vyrátať, ale myslím, že to je trošku prehnaná. To znamená, že máte zlé informácie. Máte zlé informácie. Ale, pýtal, ale ste sa pýtal, ja som povedal, že preca, ja nemôžem držať v hlave všetko, aký úväzok je. Vy sa pýtate, vám odpovedám, potom poviete, že som vám skočil do reči, hej? Hej? Takže jednoducho, starosta veľmi dobre vie, čo tá obec potrebuje. Od toho tu som, hej? To znamená, rozpočet je tak navrhnutý, aby ten život na obecnom úrade fungoval v prospech ľudí. Vy ste sa rozhodli, že jednoducho to tak nebude a budete to riadiť vy, ale vy neriadíte obecný úrad, upozorňujem vás. Áno? Hej, nech sa páči. Ja rozumiem tomu, že možno neviete, že na akom pracovnom úväzku je napríklad ten stavebný úrad, ale keď mám schváliť položku mzdy a platy na stavebný úrad v sume 8700 eur plus 3100 eur odvody, tak asi by bolo dobre, keby som vedel, ako bude zamestnaná tá pracovníčka stavebného úradu a zistil podľa toho, či tam mzda nie je prevysoká, pretože keď pracuje, ako ste povedal, že pracuje na plný úväzok, tak to vychádza nejakých 11800 eur s odvodami za zamestnanca stavebného úradu. Pán poslanec, je tabuľkový systém, my nemôžeme mať iné platy, ako sú určené zákonom. Buďte si istí, že nemôže mať pracovníčka nejaký nadštandardný plat, nadštandardný príjem. Pán poslanec, počúvate ma, alebo venujete sa vedľa? Hej? Tu je tabuľkový systém, zákonom daný, pán poslanec. Čiže my tu nemôžeme niekomu, že ja sa zmyslím, sa plesnem po bruchu a tu máš plat 5000 eur. Tabuľky sú na to, pán poslanec. To sa nedá tak, ako si vy myslíte, že jednoducho ja sa vyspím, alebo pocitovo je to tak a trestnem si tam inú sumu. My dobre vieme, ako to je. Znamená, neveríte, jednoducho spochybňujete prácu ľudí, ktorí to robia týmto spôsobom. Ja sa pýtam, prečo? Prečo to robíte? Prečo? Nechcete, aby tá obec išla dopredu, aby robila pre tých ľudí? Poďte si vysadnúť, keď je tu štvrtok, stavebný úrad, čo sa tu deje. Poďte tu. Ale ja to rozumiem, ja sa vám povedal otázku. Ja vám odpovedám na to, neviem, či ja vám neotočím, poďte tu si sadnúť. A keby ste tu sedeli, tak by ste sa ani nepýtali. Asi toľko. Lebo vy ste zautočili, že tu sú nejaké aké vysoké platy. No nie sú. Ja som vám odpovedal, pán poslanec. A ja som vám odpovedal. Na aký pracovný úväzok je zamestnaný pracovník stavebného úradu? Ja som chcel byť informovaný. A vieme, na aký pracovný úväzok? Ešte raz, toto sú pracovnoprávne veci, nehnevajte sa. Vecou poslancov nie je riešiť pracovnoprávne veci. Za 30,970 mesačne, to je dobre. Super. No, je tam čiastočný úväzok, hotovo, stačí, hej? To je 32 eur na hodinu. Super, má plán. Pán poslanec Gajdoš, už niekoľkokrát ste tu zavedli nesprávne veci. Prosím vás, viedujte sa k tomu, čo rozumiete. Dávate len pravdu za tým mojim slovom, že rozhodujte, poprosím ešte, ale dávate pravdu mojim slovom, že rozhodujte o veci ľudia, ktorí sa tomu nerozumiete. Tak poprosím, aby sme to rozústli, tak povedzte nám, koľko hodín je zamestnaný ten pracovník a vtedy budeme vedieť, veľmi rýchlo vypočítame, koľko má na hodinu. Vychádza 32 eur na hodinu. Jednoduchá vec. Pani Prednoska sa hlasí, poprosím, pani Prednoska. Ako vy môžete odčovať plat zamestnancovi preneseného výkonu štátnej správy, keď ten plat sa určuje podľa zákona o odmeňovaní zamestnancov vo verejnej správe. Takže vy nerozprávajte, že tu nie... 3000 eur je nárast z roku 2020 na 2021. Pán poslanec, skačete do reči. Čo vy rozprávate? Tuto je napísané na rozpočte. Si to ono, smeješ sa jak Dilino, videl si ten rozpočet vôbec? Takže vidíte, nerozumejú cifrám a idú hlasovať, hej, asi takto. Povedzte rovno, o čo vám ide, ja sa vás...
Nie, ja chcem vedieť, koľko hodín pracuje, ja chcem vypočítať si. Ja viem presne, o čo vám išlo. O čo? A vy sa bojíte o svoj plát? Aha, jasné, jasné. Taký prednoska je na inom, poď na iné. To je jedno, ale keď znižíme, no tak znižíme aj pre ňu peniaze. Aha, takže pán poslanec sa presvedčil, že miadu sa... Nie, no lebo keď sme pri tom. Hej, keď sme pri tom. Len jednu poznámku. Minule, čo ste vyšli z toho. Vám predstav, my musíme makať platko, my musíme zrýchliť do roboty. Ja mám peniaze vaše, nezaujím žiadnemu. Či budeš mať 100 eur na hodinu, maj, to je šikovnosť tých ľudí. Oni zo štátu, štátom sa, inak sa platí, pane, štátnych služba. Tam sú presne o tom, čo rozprávam, sú tam tabulky. 39, a on si tu nikto nemôže niekoho poplatiť. Dobre, že ste vedeli. Ale chceli sme len vedieť, na akom uväzku je zamestnanec pána Búra. To je veľký problém. Na nie, nemáte sa. Dneska hlasujeme o rozpočte tak, ako bol predložený. Hej. Vaše pripomienky prišli po lehote. Z vašich vyjadrení je vám, dokonca už aj to potvrdzujete, že úmysel, čo chcete, ochromiť chod obecného úradu, aby nerobil služby pre ľudí. Obecný úrad ani stavebný úrad. O to vám ide. O to vám ide znížiť mzdové prostriedky a ja sa pýtam, ako potom môžeme pre tých ľudí robiť. O to tu vám ide. O toto. Pán Fabri sa hlasí. Ak už sme pri tom, že všetko robíme zle my, chcem sa opýtať, pán starosta, možno viete odpovedať, možno nie. Ako je možné, že som čakal na ohlásenie drobnej stavby, výstavba oplotenia skoro 5 mesiacov? Pán poslanec, prejednávame rozpočet, odoberám vám slovo, prejednáme rozpočet. Predávame rozpočet, pán poslanec. Pán poslanec, Ladislav Baraba sa hlasí. Ladislav Baraba sa hlasí, nech sa točí. A rýchlo mi zoberiete slovo. Prejednávame bod, to znamená, nemôžeme skončiť, znamená, musíme ukončiť tento bod. Áno. Nie, prejednávame, pán Josko, hej. Hej, takže nie je to končené. Snažíme sa vám vysvetliť to, že to, čo ste navrhli, nie je správne. Vy ste prišli s nejakým úmyslom niečo zničiť, opätovne zničiť. Ja sa vás pýtam, prečo to robíte? Prečo? Veď je to pre ľudí, to nie je pre mňa, pre pani Praskova alebo pre koho. My sme tu pre ľudí, aby sme pre tých ľudí robili. Prečo nechcete akceptovať túto vec? Prečo? Odpovedzte mi, prečo? Ticho. Lebo v roku 2019, keď ste prišli do funkcie, no, bol rozpočet mzdy a platy pre obecný úrad 110 849 eur. V prvé, čo si urobil, si znížil platy všetkým zamestnancom. Počet zamestnancov na obecnom úrade k dnešnému dňu je plus minus ten istý, na kusy. Hej. Zo 110 tisíc máme odrazu 153 tisíc. 43 tisíc eur máme naraz na platoch. To nie je ani inflácia, ani devalvácia, taký obrovský náraz, 43 tisíc. Hej, pri tom istom počte, tak teraz ja nerozumiem, na čo tam potrebujeme 43 tisíc viac, keď máme ten istý počet ľudí. No pán poslanec Gajdoš, tomu slúžila tá lehota, keď bol ten rozpočet zverejnený, keď niečo ste nerozumeli, môžete sa prísť opýtať. Aby sme to tu nemuseli riešiť na schôdzi, no aby tam neužili ste tento priestor. No, lebo prečo? Lebo som nedostal podklady. Ale pre pána Jena, rozpočet visel na úradnej tabuli na webe obce 15 dní. No. Hej. Čiže tie isté cifry, na ktoré sa odvolávate, pán Jusko, nemáte slovo, tie isté cifry sú na webe 15 dní. Čiže stačilo prísť sa spýtať. Stačilo to dať do schránky, ne? Mal by som to pekne v papierovej forme, pán poslanec, my keby sme žiadal sa mali som o to rok a pol na... ku každému číslu, no tak my píšeme, ja neviem, to nie je typová práca, to je neviem aká práca, hej, ktorá by obstala 300 strán asi, hej. Obálok, my na to nemáme prostriedky, nemáme na to ľudí, hej, znamená... Ale 43 tisíc viac chceme na ten istý počet ľudí, raz. To je super. Pokiaľ je tam... Kam idú tie peniaze, pre koho? Pán poslanec Gajdoš. No. Stačí si pozrieť, je tam napísané, koľko je rozpočet tento rok, koľko je budúci rok, hej. Ja pokiaľ si tie cifry nemám v hlave, ale
sa mi zdá, že tento rok je tam 148 tisíc, na vúcelok je 153, tak nejak... 145 a 153, ale 2019, keď si prišiel, bolo 110. Návrh rozpočtu bol 148, tam je napísané 148. Schválený rozpočet na tento rok je 148. Hej, či máme tento rok, máme 153, čiže je to porovnateľný údaj ako s týmto rokom, ktorý súčasne je. Jednoducho, ja tak poviem, dlhodobo je obecný úrad poddimenzovaný, to sa môžete opýtať aj bývalých pracovníčok, ktoré tam sú, a jednoducho pri tom navale prác, ktoré sa na nás ženú zhora, kde štát prenáša čoraz viac kompetencií na obce, jednoducho nie je možné tieto činnosti zabezpečovať s takým počtom ľudí, ako bolo doposiaľ. Bodka, tam nie je čo riešiť. Hej, jednoducho, buďte si istí, že platy v tejto verejnej správe nie sú žiadna výhra. Nie sú žiadna výhra, hej, pretože my tam máme inzerát, hej, na pozíciu ekonóma. Problém je nájsť, pretože platy ekonómov sú o niečom inom, ako tabuľkové platy, hej. Nie je to žiadna výhra, hej, ale jednoducho, tej roboty máme toľko, že my, pokiaľ chceme uspokojiť ľudí, my potrebujeme tých ľudí prijať. Dobre, pán poslanec, ja tak nemám k tomu, čo sa vyjadri, to nie sú peniaze pre mňa alebo pre neviem koho, hej, jednoducho je to všetko preto, aby sme mohli zabezpečovať ľudí. Pozrite sa, bolo tu spomínané prvé kolo testovania, druhé kolo testovania, no kto z nás vedel pred dvoma či troma mesiacmi, že niečo také podobné príde, hej, a my sme to museli zabezpečiť, hej, a čo sa stalo, že celý úrad padol, hej, jednoducho akceptujte situáciu takú, ako vám rozprávam, hej. Keď ste prišli robiť zlé, je to vaše rozhodnutie, hej, ale zbytočne to robíte. Sme vás vyzvali na úvod schôdze, konštruktívny spôsob, toto nie je konštruktívny. V roku 2019 sme nemali prednostu, ani prednostku. V roku 2020 mali sme, a je tam naraz 38 tisíc. Tak asi kde idú tie peniaze? Je tenis, pán poslanec Gajdoš. 30 tisíc eur rozdiel? Mali sme dlhodobo výpadky predsa na pracovnom úrade, predsa hľadali sme miesta, znamená, nebol naplnený stav fyzicky, veď dobre viete, že odišli ľudia, takže znamená, keby to bolo pri plnej obsadenosti, tak tie platy sú, alebo teda prostriky sú úplne desi inde. Hej? 35 tisíc. Čiže my sme išli dlhodobo, sme boli poddimenzovaní. Dobre? No, tak... Ale keď ste prišli do funkcie, dali ste platy všetkým zamestnancom dole a takto všetko... Ale medzi tým išli platy dvakrát hore, pán poslanec Gajdoš. Hej, a ideme zo 110 na 148, 38 tisíc eur a teraz je to ešte viac, takže je to no. Okolo 40 tisíc eur v prebehu od roku 2019 do roku 2021, to je dosť peňazí. Keby to bolo 2000, 5000, OK, ale 40 plus minus, vysvetlil som palba, to nezbylo. Petrýho som to vysvetlil, pán poslanec Gajdoš, bol prijatý rozpočet na tento rok, 148, teraz máme 153, čiže zhruba v tej istej výške. Vidíte, že ani nejdeme s nejakým zvyšovaním platov, hej. Ale keď to bolo možné prijať tento rok, prečo je to zrazu problém prijať na ďalší rok? Zo 110 z 19. Hej. Na 148, ale veď hovorím, že o čom, že prečo veď, to bolo. Tak buďme počúvať, alebo nie. Počúvam. Ja už po slovensky neviem to inakšie vysvetliť. Hej. Asi to oko. Asi to oko. Pre obec všetko. Hej, páni zlata. Pre obec? Nie. No. Pre si pán Kuči, pani Prednostka, pani upratovačka. Poďte vyrobiť na obecný úrad za tie platy, ktoré tam máme. Ďakujem. Poďte si istí, že máte vyššie platy, ako sú tu. Stále mal väčší plat riaditeľ, jak robotník. Už môžeme čo na ešte nie. Ešte stále beží rozpráva. Stále beží rozpráva, pretože nevidím priestor, že by ste počúvali to, čo vám to bolo povedané, že konáte, alebo chcete konať protizákonne. Protizákonne. Občania, chcete sa ešte niekto k tomu vyjadriť, alebo nie? Michal sa hlási. Pán Žijemská, čítateľ strany, počíta 2019, 127 tisíc, miesto si na to je bol rozkretný. Za prvé, a potom... Čo? Poďte mi to tu ukázať, mladý pán. Mám to tu vytlačené. Ja mám tu vydavky, čo ste dali vy. Moment. Ja hovorím o návrh rozpočtu. Aj skutočnosť je tu. A druhú vec poviem ešte, ten pán Jovsko ste rozprával o Mlynica, že má menší transparentný úrad. Ja neviem, či ste zaregistroval, ale pani ide na matersku, tak neviem, či sa tu nehodu to nezapratalo už do toho.
No, viete, to všetko sa mohlo vydiskutovať, keby ste, jak ste dostali ten rozpočet, keby ste mali záujem, by ste prišli. Lebo Kopčák to vyžilo a znižil tieto. Znižilo, znižil tieto. Tu máme 19 skutočnosť, tu máme 20, tu máme 21. Aha, jaký nárast, to zaujímavé, ne? O čo sa to bojíme? 35 000 rozdiel. Ale ešte raz. Iná je skutočnosť, iný bol návrh rozpočtu. By sa to sa... Toto, čo sme dostali, je tu. Dobre. Teraz som to ukázal tu mladému pánovi, len sa zlízka po podchúzi, nemám nevíte, čo povedať, je to fakt. Bavíme sa o tom, že keď sú nejaké výpadky, keď niekto má alebo niečo také, tak samozrejme, že tá skutočnosť je potom nižšia, hej, lebo odíde z práce, pán poslanec Gajda. Že ja neviem, jak to mám, veď som vám to pred chvíľou rozprával. Áno? Ale ja to odkiaľ mám vedieť, keď tu to nemám napísané? Ne. Treba sa pýtať. Pýtame sa, prečo 4 pracovničky už odišli? Prečo odišli? Prečo už sa vystriedalo asi 10 ľudí, možno aj viac na úrade za tie 2 roky? Chcem spýtať, ekonomka vám povie, že začalo to presne pred rokom, keď ste odmietli schváliť rozpočet. Kto to vám povie? Poslanec, či pán Lajčuk, nemáte slovo, to znamená, neskakajte do reči, ale ja som sa teraz odpíjal, ja som si napil vody, ak dovolíte. Ešte raz, vedem schôdzu ja, poprosím. Ale nikto vám nedá slovo, keď to máme rukou hore. Teraz som vyzval občanov, ja som pred chvíľou vyzval občanov, aby oni sa vyjadrili k tomuto. Dobre, takže pani Budzaková, chcete rozprávať? Poďte pán farár jeden, druhý, pán Josko Mietka zle klamal a povedal, že pán starosta vyzval pán farára. Keď viem, že v kázni pán starosta... Pán poslanec, sadnite sa, lebo normálne toto je vážna vec, čo sa teraz stala. Tak tu si sa nič. Prečo odpájate káble? Ja som otočil. Bude to vidno na tej kamere. Poprosím vás, osadite si na bok. Dobre, k rozpočtu, pýtam sa takto, k rozpočtu. Sa chcete ešte občania opýtať niečo, alebo nie? Pani Budzaková, poprosím teraz, máme k rozpočtu. Chcete sa ešte opýtať, alebo nie? Nikto nič? Takže, je na vás poslancov teraz, akým spôsobom sa rozhodnete. Či ideme hlasovať o predloženom návrhu, alebo o pozmeňovacom návrhu. Je to na vás. Môžem čítať už návrhu zmenia? No, nemôžete čítať návrh uznesenia, lebo dnes treba hlasovať, povedať, o čom sa ide hlasovať. Ja ho prečítam a o ňom sa bude hlasovať. Ale aký návrh, tak povedzte, aký návrh uznesenia. Takže čítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov v súlade s paragrafom 11.4 zákona číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov. Za A schvaľuje zverejnenie a starostom predložený návrh rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2021 ako vyrovnaný rozpočet s týmito zmenami. Po prvé, v časti príjmy ekonomické... Je to nesprávne, pán Josko, zastavím vás. Čítate nesprávne uznesenie. Nie, musím vás zastaviť, pretože porušujete zákon. Nie, pán Josko, ešte raz. V prvom rade, keď chcete prijať zmenu, musí sa neskôr hlasovať o pozmeňovacom návrhu. Vy ste predložili pozmeňujúci návrh, takže prečítajte pozmeňujúci návrh a potom sa bude o ňom hlasovať. Toto je správny postup, pán poslanec Josko. Pozmeňujúci návrh som už prečítal. Nie, neprečítali ste pozmeňujúci návrh. Vy ste len čítali, aký je váš návrh. Ale teraz ide sa hlasovať, takže poprosím vás, prečítajte, keď ste sa rozhodli, som vám dal pred chvíľou na výber, keď ste sa rozhodli, že idete to vašou cestou, prečítajte pozmeňujúci návrh od A do Z, tak ako bol, aby poslanci vedeli, o čom budú hlasovať. A potom, keď sa toto príjme alebo nepríjme, sa ukáže, či sa hlasuje o rozpočte predloženom návrhu starostom alebo s týmto návrhom. Dobre, toto je správny postup, pán Josko. Preto sa vás zastavil. Takže nech sa páči. Čiže čítam pozmeňujúci návrh rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2021-2023.
Navrhujem tieto zmeny a doplnenia. Po prvé, v časti príjmy ekonomická klasifikácia 130 dám za obsah ubytovanie komunálny odpad suma návrhu na rok 2021 53 tisíc sa znižuje o sumu 14 tisíc. Zmena položky dám za obsah ubytovanie KO sa prejavuje v riadku zelené príjmy spolu, v riadku bežné príjmy spolu a v riadku príjmy spolu. Po druhé, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4 bodka 3 stavebný úrad položkám z vyplaty suma návrhu na rok 2021 11 700 sa znižuje o sumu 5850. Zmena položky mzdy platy sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a za a zvešte zmešte spolu. Po tretie, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka poistné odvody miest suma návrhu na rok 2021 4118 sa znižuje o sumu 2059. Zmena položky poistné odvody miest sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvešte zmešte spolu. Po štvrté, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka tovary a služby suma návrhu na rok 2021 3500 sa znižuje o sumu 1700. Zmena položky tovary a služby sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvešte zmešte spolu. Po piaté, v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 odbež územná samospráva položka mzdy platy suma návrhu na rok 2021 153 tisíc sa znižuje o sumu 33 tisíc. Zmena položky mzdy platy sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvešte zmešte spolu. Po šieste, v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 odbež územná samospráva položka poistné odvody miest suma návrhu na rok 2021 53 856 sa znižuje o sumu 11 616. Zmena položky poistné odvody miest sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvešte zmešte spolu. Po siedme, v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položka tovary a služby suma návrhu na rok 2021 90 830 sa znižuje o sumu 13 775. Zmena položky tovary a služby sa prejavuje aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sa 6 spolu. Po 8. v časti výdavky funkčná klasifikácia 05.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka odpad, odpad, odvoz, zloženie kontajnery suma návrhu na rok 2021 55 tisíc sa zvyšuje o sumu 5 tisíc. Zmena položky odpad, odvoz, zloženie kontajnery sa prejavuje v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sa ešte spolu. Po 9. v časti výdavky funkčná klasifikácia 05.2.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka ČOV elektrická energia materiál služby suma návrhu na rok 2021 35 tisíc sa zvyšuje o sumu 5 tisíc. Zmena položky ČOV elektrická energia materiál služby sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sa ešte spolu. Po 10. V časti výdavky funkčná klasifikácia 08.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka tovaria služby šport suma na vrbu na rok 2021 8 tisíc sa znižuje o sumu 4 tisíc. Zmena položky tovary a služby šport sa prejavuje v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme ešte spolu. Po 11. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka transfer pre FK suma na vrbu na rok 2021 0.0 sa zvyšuje o sumu 4 tisíc. Zmena položky transfer pre FK sa prejavuje v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme ešte spolu. Po 12. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrne služby tovaria služby suma návrhu na rok 2021 7 tisíc sa znižuje o sumu 7 tisíc. Zmena položky kultúrne služby tovaria služby sa prejavuje v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme ešte spolu. Po 13. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrne služby dní obce suma návrhu na rok 2021 2200 položka kultúrne služby dní obce tovaria služby sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme ešte spolu. V časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrne služby Janské ohne suma návrhu na rok 2021 2500 položka kultúrna služby Janské ohne sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme ešte spolu. Po 15. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka kultúrna služby deň deti suma návrhu na rok 2021 tisíc. Položka kultúrna služby deň deti sa prejaví aj v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme ešte spolu.
po 16. v časti výdavu vykonečná klasifikácia 08207 plná ekonomická klasifikácia 630 zbyt 41 položka kultúrne služby, kde máte suma národná 2021 800. Položka kultúrna služby, deň matiek sa prejaví aj viadku bežné výdavky a viadku výdavky za obec a zvyšie sme šo spolu. Po 17. časti výdavky príčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630 zbyt 41 položka kultúrna služby Mikuláš. Suma návrhu na rok 2021 500. Položka kultúrna služby Prokrov Mikuláš sa prejaví viadky bežné výdavky a viadku výdavky za obec a zvyšie sme šo spolu. Po 18. časti kapitálové výdavky sa doplná ekonomická klasifikácia 710 zbyt 41 položka ČOV suma návrhu na rok 2021 44 000. Položka ČOV sa prejaví v riadku kapitálové výdavky a riadku výdavky za obec a zvyšie zvyšie spolu. Takže počuli ste pozmeňujúci návrh. Len poviem krátko, toto je cesta do pekla. Dobre, kto je za cestu do pekla, za tento pozmeňujúci návrh? Nech sa páči, ruky hore. Pán Josko, pani Lichvárová, pán Ladislav Barabas, pán Gajdoš, pán Fabri. Kto je proti? Pán Živčák. Dobre, takže prijali ste tento pozmeňujúci návrh, takže môžeme potom prečítať teraz uznesenie finálne k rozpočtu. Nech sa páči, návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slav posúvali s paragrafom 11.4 zákona číslo 169/1990 zbierky obecnú zriadení z neskôrších predpisov za A. Schválenie zverejnenia starostom predložený návrh rozpočtu obce Veľký Slavov na rok 2021 ako vyrovnaný rozpočet s týmito zmenami. Po prvé v časti príjmy ekonomická klasifikácia 130 dám za vsa ubytovanie komunálny odpad suma návrhu na rok 2021 53 000 a znižuje o sumu 14 000. Zmena položky dám za vsa ubytovanie komunálny odpad sa prejavuje v riadku daňové príjmy spolu, v riadku bežné príjmy spolu a v riadku príjmy spolu. Po druhé, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položkám zbyt hlavy suma návrhu na rok 2021 11 700 sa znižuje o sumu 5850. Zmena položkom mzdy platy sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšie z našej spolu. Po tretie, v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka poistného odvodu nie suma národná rok 2021 4118 sa znižuje o sumu 5059. Zmena položky poistného odvodu nie sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšie z našej spolu. Po štvrté v časti výdavky funkčná klasifikácia 04.4.3 stavebný úrad položka tovary a služby suma národu na rok 2021 3500 sa znižuje o sumu 1700. Zmena položky tovary a služby sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšie z našej spolu. Po piaté v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položka mzdy platy suma národu na rok 2021 153 000 a znižuje o sumu 33 000. Zmena položky mzdy platy sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje z našej spolu. Po šieste v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položka poistné odvody miest suma návrhu na rok 2021 53 856 a znižuje sa 11 616. Zmena položky poistné odvody miesta prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje z našej spolu. Po siedme v časti výdavky funkčná klasifikácia 01.1.1 obec územná samospráva položka tovary a služby suma návrhu na rok 2021 98.830 sa znižuje o sumu 13.775. Zmena položky tovary a služby sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje z našej spolu. Po 8. v časti výdavky funkčná klasifikácia 05.1.0 ekonomická klasifikácia 630.41 položka odpad od rozpoložené kontajnery suma na rok 2021 35 000 sa zvyšuje o sumu 5 000. Zmena položky odpad od rozpoloženie kontajnery sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky sa obec a zvyšuje z našej spolu. Po 9. v časti výdavky funkčná klasifikácia 05.2.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka čistička odpadových vôd, elektrická energia, materiál služby, suma národná 2021 35 000 sa zvyšuje o sumu 5 000. Zmena položky ČOV, elektrická energia, materiál služby sa prejavia aj ako bežné výdavky a ako výdavky za obec a zvyšuje z našej spolu. Po 10. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.1.0 ekonomická klasifikácia 630 zdroj 41 položka tovary a služby, šport, suma národná 2021 8 000 sa znižuje o sumu 4 000.
zmena položky tovary a služby, šport sa prijavuje na obecné výdavky a viac výdavky sa obec a zvyšuje množstvo spolu. Po 11. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.1.0 ekonomická klasifikácia 630.49 položka transfer pre FKSU má návrhu na rok 2021 0 sa zvyšuje o sumu 4000. Zmena položky transfer pre FK sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 12. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 ekonomická klasifikácia 630.49 položka kultúrna služby, tovary a služby suma na návrhu na rok 2021 7000 sa zvyšuje o sumu 7000. Zmena položky kultúrna služby, tovary a služby sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 13. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 za doplná ekonomická klasifikácia 630. Zdroj 41, položka kultúrne služby v Nehovce sú ma navrhnú na rok 2021-2200. Položka kultúrne služby v Nehovce sa prejavia v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 14. časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplňa ekonomická klasifikácia 630, zdroj 41, položka kultúrne služby Janské ohne sú ma navrhnú na rok 2021-2500. Položka kultúrne služby Janské ohne sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 15. v časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630 z 41 položka kultúrne služby deň deti suma návrhu na rok 2021 1000. Položka kultúrne služby deň deti sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 16. časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630.41 položka kultúrnej služby deň matiek suma návrhu na rok 2021 800 položka kultúrnej služby deň matiek sa prejavuje v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky sa obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 17. časti výdavky funkčná klasifikácia 08.2.0 sa doplná ekonomická klasifikácia 630.41 položka kultúrnej služby Mikuláš suma návrhu na rok 2021 500 položka kultúrne služby Mikuláš sa prejaví v riadku bežné výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Po 18. časti kapitálové výdavky sa doplňa ekonomická klasifikácia 710 zdroj 49 položka ČOV suma na rok 2021 44 000. Položka ČOV sa prejaví v riadku kapitálové výdavky a v riadku výdavky za obec a zvyšuje sme 6 spolu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov Slovec paragrafom 11 odsek 4 zákona číslo 369 990 zbierky A po obecnom zriadení z nej neskôrších predpisov po B, ktorý je na vedomie zverejnený a starostom predložený návrh rozpočtu príjmov a výdavkov na roky 2022 a 2023 podľa predloženého návrhu. Takže, počuli ste, o čom idete hlasovať, je vám jasné. Takže, kto je za prijatie toho, čo tu bolo prečítané, ruky hore? Pán Josko, pán Ladislav Barabas, pani Lichvárová, pán Gajdoš, pán Fabri, kto? Pán Čičov, či nie? Nie, dobre, kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Pán Živčák. Takže, občania, dostali ste vianočný dárček od týchto piatich ľudí. Nečakajte potom služby, pretože nebude ich možné plniť takom slovom. Nepočúvali, mali oči a nepočuli, mali uši, pardon, mali oči a nevideli, mali uši a nepočuli. Asi toľko. Rozhodli sa, čiže vedome do toho išli, to rozumiem. Takže bod číslo 8, VZD-no daní z nehnuteľnosti na území obce. Takže bol zverejnený návrh na tieto, na toto VZD-nko. Neviem, ako teraz sa k tomu postavíte, keďže ste rozpočet znížili dane. Uvidíme, ako tam budete reagovať. Takže vlastne ja len poviem toľko, že k tomuto návrhu bola vlastne daná jedna pripomienka, ktorú zverejnil, teda podal pán Michal Kuci. Ja by som sa teraz poprosil, keby túto pripomienku ako prezentoval. Krátkosti. Ako obec, ktoré bolo pomôcť nemeckého obyvateľstva vnútené po druhej svetovej vojne nespravodlivo vyzostalo v našej obci mnoho nevysporiadaných pozemkov. Naša obec sa stala mediálne známa kvôli pozemkovým kauzám, kde si cez všelijaké pochybné reštitúcie vybavovali pozemky ľudia blízky vládnym stranám, ako aj miestnym úradníkom rozhodujúci po tejto pôde. Všetci sme z médií počuli, koľko percent požadovanie kvôli sa pýtali, aby reštitučný nárok
chodí sa pýtalo, aby reštitučný nárok bol vybavený. Kto vie, možno by sme nemuseli chodiť veľmi ďaleko, aby sme našli, kde a u koho skončili takéto pozemky. Veľké plochy v okolí obce neboli, obce nevlastnia Slatovčania, ktorí tu majú trvalý pobyt, ale práve si spolní investori, všelijakí ľudia z Bratislavy a podobne. Preto navrhujem zvýšenie sadzieb podľa nasledovného návrhu, ktoré by sa dotklo hlavne osôb, ktoré tu nemajú trvalý pobyt, ale vlastne tu veľké plochy. Všetci vieme, ako naša obec vyzerá, čo potrebuje a spolnenie tohto návrhu nám za platenie týchto pre obec potrebných vecí môžu prispieť práve cez spolní. Rozmýšľajte, čo budeme môcť zaplatiť z toho, čo vyberieme na daniach. Napríklad potrebujeme postaviť chodník od Salaša na začiatok obce, aby ľudia, čo bývajú na začiatku obci, nechodili po ceste, kde hlavne zime hrozí nebezpečenstvo. Takisto potrebujeme opraviť chodník od zastávky pod školou smerom k panoráme, čo už navrhoval pred rokom a pol jeden poslanec. Sami tiež viete, či by sme peniaze z týchto daní nemohli použiť práve na materiál potrebný pre tieto práce. Poukazujem tiež na to, že obec má najvyššie sadzby z daní z okolitých obcí, pritom máme najvyššiu zákonnú hodnotu pôdy. Navrhované sadzby z daní sú stanovené medzi úrovňou Novej Lesnej a Mlynice, teda môj návrh. Uvádzam, že Mlynica má po tretinu menší kataster a na daniach z nehnuteľnosti vyberajú o vyššie 10 000 eur viac ako my a to ešte majú zo zákona nižšiu hodnotu pôdy ako Veľký Slavkov. Mrzí ma prístup poslancov, ktorí sa im mohli navrhnúť riešenie, ktoré by sa hlavne dotýkalo cudzích investorov, napríklad Horného Slavkova, ale nič preto neurobili, kde, ako som už povedal, vo februári nechávajú platiť Slavkovčanov, ale cudzí investori platia málo, dokonca sú často oslobodení od dane. Na záver vám poviem príslovie, keď chceš tancovať, zaplať muziku, keď máš momenty, tak povedal. Dobre, takže toto bol pozmeňujúci návrh, takže tento návrh bol zverejnený v zákonnej lehote, je na úradnej tabuli, je aj na webovom sídle obce. Takže vlastne je tam zmena voči predloženému návrhu po vyhodnotení vlastne je táto zmena bola akceptovaná. Takže je tu vlastne návrh na to, aby sme hlasovali o daniach, hlavne za dane z pozemkov. Hej, netýka sa táto pripomienka dane zo stavieb, áno. Hej, netýka sa to dane iba pozemkov, čiže pozemkov toho, čo vlastne Slavkov preslavilo, hej, iba pozemky, hej, že Slavkov je spájaný vlastne s pozemkovými kauzami. A počuli ste dobre, vedľajšia dedina Mlynica, trikrát menšia ako Slavkov, má vyššie príjmy z tejto dane ako Slavkov. Ja sa pýtam, prečo? Prečo to roky takto bolo? A pritom v Mlynici je rovnaký investičný ruch, ako sa plánuje tu. Keď sú Mlyničania ochotní platiť a vedia, za čo platiť, aj, že to ide pre obec, hej, prečo nie sme ochotní zdaniť cudzích ľudí, len cudzích ľudí, ktorí tu majú tisíce, tisíce, 10 000 štvorákov, neplatia za to nič. V pôvodnom návrhu bola zrušená tá výnimka, či to sme to, čo ste o tom, ktoré nevedeli minulý rok, hej, či je to oslobodenie v chránenom území, hej. Tu je návrh na zmenu. Keď som sa ešte pozrel, ja porovnal som si to, tak ozaj je to porovnateľné s Mlynicou a s Ganovcami, znamená, tieto obce sú porovnateľné investične, aj keď teda Slavkov je ešte viac ako oni, hej, asi tak. Potom sa divíme, že sa nám tu tlačí kadektor, no voda by sa tu netlačil, keď sú tu takéto nízke dane a obec toho to nemá nič. Čiže toto je pre obec, hej, zdaňme ľudí, ktorí majú majetky, pozemky, veľké pozemky, ktorým prišli rôznym spôsobom, nebudem sa vyjadrovať akým, ale aspoň im má obec z tohoto niečo. O nič iné sa nejedná. Toľko, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Josko zahlasil. Ja by som mal k tomu tri poznámky. Prvé tvrdíte, že Mlynica vyberie viac. Ja predpokladám, že predovšetkým nie na hornej pôde, ale na stavebných pozemkoch, ktorých tam majú možno, ja neviem, za minulý rok, cesto, takže je to vybrané na stavebných pozemkoch. Vy navrhujete najviac zvýšiť, myslím, o viac ako 100% sadzbu ornej pôdy. Takže pokiaľ by sme pôdy... Ak by sme nevlastná o 5%, tak zvyšujeme na 1,25%. Vyššie 100%, keď to zoberieme v tomto... Dobre, pán Dusko, keď máte viac, zareagujem asi hneď, alebo potom ťažko sa bude reagovať, hej? Takže keď tvrdíte, že Mlynica má hlavne z stavebných pozemok, zareagujem, pretože to nie je pravda. Orná pôda v Mlynici má sadzbu 1,25,
stavebné pozemky majú jedna, čiže dokonca menej, pani Josko. Menej. Čiže my sa bavíme o tom, že orná pôda je tam zdanená oveľa vyššou sádzbou, 25% vyššou ako stavebné pozemky. Ale máte údaj, koľko bolo absolútne eurách vybrané zo stavebných pozemkov a z ornej pôdy? Nechápete to, pani Josko, matematika. Keby boli všetky pozemky stavebné, tak sú zdanené sádzbou 1%. Chápete? A orná pôda 1,25 a už pri tom 1%, keď všetky stavebné, už aj tak majú oveľa vyšší príjem z tejto dane. Pán Josko, logika nepustí. Pán Michal Kuci argumentoval, že majú o 10 tisíc eur viac, keď poviem logikou, príklad, keď ja budem mať hektár stavebných pozemkov, tak môžeme mať daň iba 0,5% a vyberiem o XY peniazy viac, ako keď budem mať sadzbu vysokú a žiadny stavebný pozemok. Pán poslanec Josko argumentoval stavebným pozemkom, ktorý je zdanený nižšou sadzbou ako orná pôda. Viete, toto sa učilo, ja neviem, v druhej, tretej triede základnej školy. Takáto matematika. To bola moja prvá poznámka. Druhá poznámka, nie všetci vlastníci pôdy sú neobyvateľi alebo neobčania obce. Ja si myslím, že dokonca väčšia polovica vlastníkov pozemkov sú miestni občania, čiže sa to nedotkne len cudzích ľudí. Tretia poznámka, tak či tak sa to prenáša, táto daň z nehnuteľnosti na užívateľa a v konečnom princípe dôsledku len vlastne ten užívateľ, poľnohospodár bude mať vyššie náklady na vlastne svoju výrobu. Hej. Čiže to je tretia a možno ešte štvrtá. Ja som nezachytil, že by v takomto znení, ako predložil pán Michal Kulci, pozmeňujúci návrh, bol tento aj zavesený na stránke obce a myslím si, že nebol ani v podkladových materiáloch. Pán poslanec Bosko, bol zavesený a je dokonca stále na aj na úrovni tabuli, aj na webovej stránke obce. Ale v tomto plnom znení. V tomto plnom znení, tak? Nebol. Bol. Bol. Je stále na webovej stránke obce. Dobre, ja môžete si to, tak nepozerajte, to je váš problém. Čiže zareagujem na to ešte len to jedno poznámko, že hovoríte, že sa to dotýka aj miestni obyvateľia, nevlastne toľko pôdy ako vlastne cudzí. To si povedzme rovno, to sú hektáre pôdy, ktoré vlastne tu cudzí. Hej, toto miestni obyvateľia nevlastne. A my chceme hlavne zdaniť týchto cudzí, ktorí nie sú naši. Hej, ktorí ťažia z našej pôdy, ktorú hovorím, získali kadejakým spôsobom, hej, tak nechceme z toho nič iné, len aby aj obec z toho niečo mala. Pre obec, pre občanov, Michal sa hlási. Ja mám ešte keď stavím poznačkom, pretože milica má zo zákona podstatne nižšiu zákonnú hodnotu stavebných pozemkov, ako máme my, máme 13 eur, máme 18 eur. A dokonca ornú pôdu je v milici zo zákona drahšia ako u nás. Áno? Má väčšiu hodnotu. Potom druhú vec poviem, že boli ste napríklad v Hornom Slavkove aj tam pod tým Buríchom, vieme koľko tam je cudzích investorov, boli ste podľa zákona určiť lokalitu, kde by ste povedali, že v tejto lokalite by boli vyššie sadzby. Neurobili ste tak. Ale keďže tak vklada obec Mura pre pána... A vy ste nechceli do obce zohrať peniaze? Keď vám bude predložený pozmeňovací návrh na lokality, ja nemám... Pán poslanec, to predvajú poslanci, nie obecný úrad. A ešte druhú vec poviem. Posledná pripomienka, čo ste povedal, že... Poprosím vás, kľud. Posledná pripomienka bola, že poľnohospodárstvo zaplatí, áno, poľnohospodár dostáva aj dotácie. Poľa si koľko dostáva na hektár, takže počuli ste, mlyničania majú rozum, pretože majú nižšiu hodnotu pôdy, vyberú o 10 tisíc viac, čiže to je zhruba o 1/3 viac dane ako my. Mlyničania majú rozum. A Slavkovčania čo? Budeme dotovať cudzích ľudí? Cudzích ľudí sa vás pýtam, čo my z toho máme? Pán poslanec Josko. Pán poslanec Josko, predložil ho za seba, vy ste mali rovnakú šancu pripomienkovať niečo, opäť ste to nevyužili. 15 dní to vyselo na webovej stránke obce,
Prestaňte sa, prosím vás, vyhovárať na iných. Vy ste mali, táto lehota platí aj pre poslancov. Vy nie ste nad ľudia, že iba ľudia sa budú vyjadrovať a vy budete o tom rozhodovať. Táto lehota platí aj pre vás. Znamená, zase ste to nečítali. Asi to. Pán poslanec, upozorňujem, že na súce vyjadrenie môžu sa aj klamstvo a zavádzanie, lebo opakovanie tento krok robíte. Nech sa páči. Na jednu stranu nám vyčítate, že pripomienkujeme rozpočet a na druhú stranu nám vyčítate, že nepripomienkujeme vami predložené VZN-ko. Máte, že nepripomienkujete v zákonnej lehote, pán Josko. Takisto som povedal, že rozpočet ste mali pripomienkovať v zákonnej lehote. Keby ste to spravili v zákonnej lehote, nepovedal by som ani meké F. Dobre? Ja neviem, či to robíte na schvále, alebo či vás niekto tresol, keď ste bol mali úplne rozprávať nesmysl. Máte niekto cumel, prosím vás? Že mu dáme do úst cumel? Je to není možné toto. Áno. Pán Lajčuk sa hlási. Pán Lajčuk. Nie, pán, moment, pán Lajčuk už slovo nedostane. On je občan, on není povinný. Ja som sa rozhodol, že mu slovo nedám. Ja mám, mňa to nezaujíma. Ja vám slovo nedám, som sa rozhodol. Poslanci dostanú, vy slovo nedostane. Super! Takže. Hlasí sa ešte niekto iný z poslancov. Michal sa hlasí. Michal sa hlasí. Dobre, zbytočne. Takže ideme hlasovať o tomto pozmeňujúcom návrhu. Pán Lajčuk, pred chvíľou ste mali nejaké slova úplne zbytočné. Ideme ďalej. Som sa rozhodol. Ja sa chcem spýtať, koľko je konkrétne za metr štvorcový hornej pôdy, lebo tu čítam 0,55 za koľko to je eur. Toto ma zaujíma. Ale veď to dostávate vo výmere, pán Lajčuk. Tak čo mám ja? Veď každý rok dostávate výmer. Ale máte každý rok, kto má pôdu, dostáva vo výmere, tam máte to napísané, tak ja neviem, už vám fakt nedám slovo, lebo pýtate sa, jak malý chlapec. Koľko máte rokov? Pýtate sa, ako malý chlapec. No. Pán Bože, 0,50, čo mi hovorí 0,50? Percento, pán. Z hodnoty pôdy. No, to, každý rok dostávate výmer, ja neviem, koľko rokov máte ten výmer, to ste sa nikdy nepozrel, čo tam v tom výmere máte. Stačí, toto riešte, prosím vás, príďte, pán Lajčuk, keď neviete, nerozumiete tomu, príďte na oddelenie daní, tam vám pracovnička, zoberte zo sebou si svoj výmer, ktorý máte, ona vám ten výpočet vysvetlí. Obecné zastupiteľstvo nie je o tom, aby vám vysvetľovalo, čo je tam napísané. Pán Josko, zase idete niečo rozprávať, dobre, nech sa páči. No však sa mu to už každý vie. Ja len chcem... Martin, ty to na slovo. Samozrejme, že na slovo. Pán starosta nemá úctu k občanom, len pánu Lajčukovi chcem vysvetliť príklad. Teraz platíte za úrnu pôdu 50 eur za rok, tak po veľkom by ste platili 125. Čiže... Má 50 hektáre oren, tak to je pre mňa veľa. Pán Josko, vy to nie ste na to, aby ste vysvetľoval, čiže takáto poznámka je absolútne zbytočná. Pán Pavličko sa hlasí, nech sa páči. Ja len Bogdanovi chcem povedať. Bogdan, každý rok mi chodí výpis. Mám 738... Prečo dostane ten človek slovo a pán Lajčuk nie? A z tých 738 metrov štvorcových placím... Dajme tomu je za hektár telo, a telo ja mám za hektár 0,35. Ale to je problém to, že pán Lajčuk sa opýtal nezmyselnú otázku, ktorá nepatrí na obecné zastupiteľstvo. Čiže preto som vedel, že ja vám už to slovo nebudem dávať. Choďte o poschode nižšie počas úradných hodín, tam dostanete odpoveď. Áno, stačí. Takže je tu návrh pozmeňujúci, pokiaľ teda z poslancov nemá už nikto k tomuto, je tu pozmeňujúci návrh na úpravu sadzby, takže poprosím te prečítať ten pozmeňujúci návrh. Upravať by sme nemali hlasovať o normálnom? Nie, vždy sa hlasuje naskôr o pozmeňujúcom návrhu a potom sa hlasuje o... Obecné zastupiteľstvo chce vám poslávať o súhľadí s paragrafom 1.4 zákona číslo 39/1990 zbierky obecných zriadení znenia skôrších predpisov.
berie na vedomie návrh na zmenu VZM o dani z nehnuteľnosti v časti sadzba dane z pozemkov. Článok 2, paragraf 5. Správca dane ustanovuje pre skupinu pozemkov na území obce rozpočtnú sadzbu dane z pozemkov pre OA. Orná pôda, hmelnice, vinice, ovocné sady a TTPčka 1,25%. Po B záhrady 1%, po C zastávané plochy a nadvoria ostatné plochy 1%, po D lesné pozemky, na ktorých sú pohospodárske lesné rybníky a ostatné vodné plochy 1%, po E stavebné pozemky 1%. Dobre, takže kto je za prijatie tohto pozmeňujúceho návrhu? Ruky hore. Pán Živčák, kto je proti? Pán Gajdoš, kto sa zdržal hlasovania? Pán Josko, pán Arisová Rabas, pán Fabri, pani Lichvarová. Takže tento pozmeňujúci návrh nebol prijatý, takže vidíte, poslanci nechcú, aby cudzí ľudia, ktorí tu majú pôdy, platili na obci vyššie dane. Takže poďme hlasovať o predloženom návrhu, tak ako bol predložený, takže poprosím návrhovú komisiu prečítať návrh uznesenia. Pohľadí s paragrafom 11.4 zákona číslo 369 lomeno 1990 výroky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov schváluje VZM o dane z nehnuteľnosti na území obce. Podľa návrhu, áno. Takže kto je za prijatie tohto návrhu? Pán Jasko, pán Vladislav Barabas, pani Lichvárová, pán Fabri, pán Gregoš. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Pán Živčák, pán Fabri. Znamená 4 a teraz neviem, či to je 3/5 väčšina, či nie prítomných, to si musím pozrieť. 3/5 prítomných. Takže to potom vypočítame, či to bez jedenko bolo prijaté, alebo nie 3 z tých 6. Predpokladám, že je to 3/5 väčšina, takže bolo prijaté. Dobre, takže odmietli ste ďalší príjem pre obec, ktorý bude potrebovať, takže o ďalší prínes do rakvy hospodárenia obce pre budúci rok. Dobre, poďme ďalej. VZN-ko o miestnych daniach na území obce. Kým nezačneme, ďalší bod prestávku. Kým nemáme rozrokované. Pán poslanec Gajdoš, keď sú osvetlili, je pol piatej, sme ešte len pri 8 bode. 2 a pol hodiny sedíme. No, viete čo, príklad, ako budem zvolávať schôdzu ráno o 8, hej, pretože jednoducho urobil som taký kompromis, hej, že jednoducho spravíme to, a sa povedať, lebo si to je otracela, zbytočne to zase naťahujete, už sedíme 2,5 hodiny, ešte sme prešli len 8 bodov. Hej? No, takže, keď chcete, hlasujte si, ako ja, ale asfalt, len 10 minút, lebo aby sme sa pohli ďalej, to nemá zmysel. 10 minút? 7, tak sa ujednotie. Do 40, tak, 10 minút, 40, hej. Takže, je to návrh na prestávku 10 minút, kto je za všetci poslanci, takže 16:40 začíname. Ja sam
som tam mal, lebo už pešo tam vládal, som tam napísal. Tu padli prvnosti, tak, no je to šlo. Všetko dnešní chvíľa, bo prvný. Ešte nie sa to pozrie niekto. Ale vidíš, čo to je, čo mi vidíte, ja viem. Ja viem čo, a ešte to je povedané teraz, ako je to. Vy čo ste mne zrobili.
ja čo som zrobila bez toho. Klamali ste pred Bohami a po Bohu. Áno, každý. Nemolusujeme, že sme tam zatručkovali. Tak bude obarovný. Vy normálne deštrukciu robíte, hoči pánu starostovu. Ale však chceme dvihnúť, ak chcete, ja dvihnem ruku, keď to včaňujem. No, vy ste už dosť ruky nazývali. Prezne. Ja sa postaram, že musím ísť, lebo ja chcem byť normálne kľudné sviatky. Pán starosta, dovidenia, šťastná začať. Takže poďme k bodu číslo 9. Prosím. Tak to do toho kopol bolo to. Úplne tak. Pribejme. Takže začíname, pokračujeme teda bodom číslo 9 bez jedného miestných daniach na území obce. Dostali ste opäť návrh o týchto miestnych daniach. Podstatná je tam vlastne zmena, čo sa týka dane z ubytovania. Je tam návrh znutý zvýšený poplatok, ale zároveň tam aj nejaká úľava. Ale čo je podstatná zmena to, aby to hlásenie, ktoré sa dáva, ktoré je dneska polročné, hej, aby sa zmenilo na mesačný cyklus. Hej. Uvedenú zmenu doporučila aj pani hlavná kontrolka, pokiaľ si dobre pamätám, keď ste vykonávala kontrolu tohto druhu dane, jednoducho je potrebné, aby nám chodili na obec mesačné hlásenia, aby sme my potom ľahšie mohli kontrolovať príjmy z tejto oblasti. K tomuto rezidentku nedošli žiadne pripomienky, takže budeme sa rozprávať o tom zverejnenom návrhu, ktorý bol zverejnený. Otváram rozpravu, máte k tomu nejaké pripomienky, alebo ideme dať hlasovať. Ja sa chcem opýtať, že aký je problém, či budú chodiť raz za pol roka, alebo raz za rok, alebo každý mesiac? To je závažný problém, pretože keď niečo príde raz za pol roka, jednoducho to už nemôžete potom overiť, že či je to pravda, alebo nie. Hej, znamená, všade, dávkoli, či Vysoké Tatry, či majú to na mesačnej báze, áno? Ja sa vám pýtam, hej? Som vám odpovedal. My sme to navrhovali už minulý rok, ste to zamietli. Je to jednoznačne potreba, lebo tu máme úniky daní. No, ale to ľudia si to nepíšu do tisí. A hovorím, ťažšie sa to kontroluje, keď to je raz za pol roka. Keď máme mesačný výkaz, je to ľahšie kontrolovateľné. Všetko? Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie, návrhová komisia, uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slákov, súlade s paragrafom 11.4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom znedení znení neskôrších predpisov schváluje VZN o miestnom poplatku za počku. O miestnych daniach na území obce. Dobre, takže kto je za prijatie tohto návrhu? Keď hovorí pán Josko, pani Lichvárová, kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Pán Ladislav Barabas, pán Gajdoš, pán Fábry. Takže uznesenie VZN-ko nebolo prijaté, takže nechcete opätovne, aby obec mohla mať ďalšie príjmy, takže ďalšie klinec do rakve. Dobre, ďakujeme pekne. Ďalší bod. VZN o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. No, keďže ste už v rozpočte, ktorý ste schválili, navrhli zmenu
zníženie o 14 tisíc, tak je evidentne, že ste to navrhli v tejto druhej dane, v tomto druhej dane. Návrh hovorí o zvýšení poplatku z 23 eur na 30 eur. Upozorňoval som už minulý rok, upozorňujem to už dlhšie, proste obec nemôže doplácať na komunálny odpad. Chodia kontroly z najvyššieho kontrolného úradu, obec dostáva tvrdé pokuty, pokiaľ to nie je. Takže tá suma, ktorá je navrhnutá, je na úrovni nákladovej ceny, aby sa nám to vyrovnalo. To nie je vymyslené z brucha, je to vlastne cenu, ktorá vyplýva z toho, že v našej obci sa separuje veľmi málo. Áno, separuje veľmi málo, to znamená, preto potom platíme vysoké poplatky za uloženie na skladku, za odvoz atď. To znamená, je to len výsledok toho, že keďže málo separujeme, musíme mať vyššie poplatky. Opakujem, je to na úrovni nákladovej ceny, ktorú sme povinní mať takú, ako je. Čiže vy, keď ste sa rozhodli, že dáte rozpočet s nižšou sumou, pôjdete proti zákonu a tým pádom beriete zodpovednosť na seba. K tomuto VZN-ku neprišli žiadne pripomienky počas lehoty, ktorá bola vyveslená, takže môžeme sa baviť o tomto návrhu. Pán poslanec Kovrý sa hlasí. Chcem sa opýtať, pán starosta, či viete povedať, aké výšky sú nedoplatky za tento rok, za poplatok za odpad, a že či týmto riadným VZN-ka nemôže nastať, že tie poplatky budú do budúcnosti narastať. Nedoplatky. Pán poslanec, výška nedoplatkov nemá vplyv na nákladovú cenu. Áno, to si povedzme rovno. Nákladová cena je o tom, koľko nás to stovec obec stojí a koľko je skutočná cena, ktorá je vo VZN-ku. Hej, čiže to je jedna vec. Reálne platíme za to oveľa viac. Druhá vec je, keď už ste sa dotkli poplatkov z minulosti, my sme teraz na obci začali riešiť situáciu a môžem vám povedať, že som zrozený s tým, že roky sa tu v tomto smere nerobilo nič. My teraz po niekom, ktorý tu v minulosti bol a bral peniaze za svoj plat, za svoju prácu, máme tu 5-6 rokov staré nedoplatky a riešime to s týmito ľuďmi, pretože to nikto po nich nevymáhal. Jednoducho nám povedia, Šari to po nás nechcel, hej, Šari bol dobrý. Jednoducho to tak nie je, pretože ten poplatok nebol odpustený, jeho povinnosť zaplatiť. My sme oslovili všetkých neplatičov. Kto prijal ponuku obce, zaplatil. Tí, ktorí peniaze nemali, dohodli sme sa na splatkovom kalendári s tým, že keď sa ten splatkový kalendár nebude dodržiavať, nastupujú po novom roku exekúcie. Toľko. Takže my v tento smer, ešte som nedopovedal, čiže my v tomto smere pracujeme, ale jednoducho toto, či je vybratá suma z minulosti, nemá vplyv na nákladovú cenu. Áno, nákladová cena sa počíta za jeden rok. Hej, asi toľko. Ďalšie, dobre, čo sa týka odpadov, ešte budem mať nejakú potom poznámku vo svojej časti, ale teraz sa bavíme o výške poplatku vo VZN-ku. Hovorím znova, je, není strelená z brucha, ale je určená nákladovou cenou, koľko to obec skutočne stojí. Dobre? Pán poslanec, takže pán poslanec Josko sa hlási. Vy tvrdíte, že obec nemôže doplácať za odpad, ale v predloženom rozpočte na rok 2021 máme výdavky odpadov vo zloženie kontajnery vyššiu sumu 55 tisíc vami navrhnutú ako v príjmu, kde je 53 tisíc, ale v širšej klasifikácii, kde je o tento organizácia ubytovaní. Tak sa chcem opýtať, že ako je to možné, že vy už sami neplníte to, čo ste nám povedali? Teraz, čo ste mali podať pripomienku, keď sme to, keď ku tým číslam, ja vám to tak skleku nepoviem, ale jednoducho je to tak, ako som vám povedal, je to na úrovni nákladovej ceny. Dobre? Nech sa páči, pani Prednoska. Od nového roka ide cena za skládku, za uloženie na skládku za jednu tónu zo 17 eur na 23 eur. Spadáme pod túto kategóriu CSK triedenia odpadu. Čiže je to 5 eur na tón. Čiže je to pomerne vysoká čiastka. To je len uloženie na skládku, to nie je
ešte poplatky ďalšie? Ešte poviem tak, v roku 2018 tento poplatok bol výške 5 eur. Vidíte, v roku 2021 za 3 roky je tento poplatok 23 eur. Vidíte ten rozdiel? 5 eur, 23 eur. A o tom všetkom som písal vo svojom časopise už pred rokom, že pokiaľ sa nebude separovať, viac jednoducho toto nás čaká. Hej? Keďže sa viacej neseparuje, respektíve to percento vstupu veľmi málo, hej? Toto je priamy dopad opatrení štátu, ktoré boli prijaté. My nemáme inú možnosť len ísť touto cestou. Alebo separovať viac, ale tento poplatok by sa potom mohol znížiť ďalší rok, keď sa teda ukáže, že to percento separácie bude nižšie. Asi toľko. Nemôžeme urobiť, dajme tomu, ako to je v iných dedinách, dajme tomu na tie čipy, že každý vlastne podľa toho, koľko separuje a koľko má odpadu a platil. Pani Lichvarová, toto je sen každej obce a toto, čo rozprávate, majú možno niektoré, možno dve, tri obce na Slovensku. Je ich málo zatiaľ. Sú to pilotné projekty. My tiež chceme ísť touto cestou, hej, momentálne ešte nie sme v takom štádiu, že by sme to vedeli proste mať. Myslím, že Veľká Lomnica to ešte nemá, hej, pretože ona má, ona súťažila pred rokom a s tým partnerom, ktorý má, nemal toto podmienka. My ešte poviem tak, my sme ešte tento rok sme, dobre viete, myslím, že to bolo v maji, júni, sme robili vlastne výberové konanie na dodavateľa na zber komunálneho odpadu. Vďaka tomu výberovému konaniu sme ušetrili obci, tuším 10 tisíc eur to bolo, hej, neviem, ale tuším takúto sumu, to znamená, keby sme ostali pri starej zmluve, platili by sme ešte viacej, hej. Čiže my sme urobili konanie a vďaka súťaži, ktorá bola, sa nám podarilo tie náklady skresať dolu, hej, pretože tá nákladová cena pred rokom bola vyššia, hej, asi toľko. Máme teraz vlastne zmluvu na 2 roky, znamená po 2 rokoch budeme znova robiť ďalšie výberové konanie, hej, a budeme hľadať dodavateľa, ktorý nám bude robiť služby, povedzme aj tohto druhu, áno. Všetko? Pán Jozko sa hlasí. Áno, chcem sa opýtať, pred chvíľou ste hovorili, že po svojom časopise ste o tom informovali, predpokladám, že ste mali na mysli Slavkovské zväzky, tak keď je to váš časopis, nemali by ste aj zvlášť ich nakladov si potom hradiť na hlavy teda na jeho vydávanie. Dobre, pán Jozko, ďalej, nech sa páči, ten cumor nemáte pred ňou. Ďalší. Takže pokiaľ, pán Jozko, takéto poznámky zbytočne, hej, hej, smejete sa na tom, že ste chytli, ste trápne. Ale ste to povedali. No, tak aj. Ešte jednu otázku mám, že ako je možné, že keď obce sú sedné, zhruba na tej úrovni majú poskalované už VZN-ka 20, ja neviem, 3-24 eur, že my nedokážeme za tých 23-24... Pozrite sa na percento separácie, pán Jozko. Pán Jozko, separácia. Spiska Teplica má separáciu, neviem, 40% alebo koľko. My máme 12. No, o čom to je? Pred rokom sme mali 9. Tak musíme spoločne robiť osvetu v tejto. A robíte? Robíte na stránke Ahoj Slavko osvetu? Skúste nás osloviť na to a neviem, že spoločne si... Boli ste oslovení, pán Jozko. Michal sa hlasí, či nie? Nie, to rokom ešte hore. Dobre, nerobíte osvetu vôbec, hej, boli ste na to vyzvaní. Miesto toho šírite zlo, hej, ale aby ste tú stránku využili aj na takéto veci. No comment. A potom musíme na to doplácať všetci. Takže je tu návrh na túto sádzbu. Prosím? 4? Tak bohužiaľ, schôdza je ukončená pre uznašanie schopnosť. Je koniec. Je koniec. Išiel na záchod. Išiel my, že... Prosím vás, vyhodnúť. Ja triedím odpad tak, jak sa máš, myslím, že každý. Na pohľadu, čo pani zúšnáva. Znamená, že ja budem posilnutý ďalším platením a tí, ktorí netriedia, no tak tí sa budú stiaviať. Je po schôdzi, je označené zbore, je označené výsko. Na pohľadu. Prosím, čo na pohľadu. Na pohľadu. No ale veď, keď má problém. Je to váš problém. Á, bo vy si určite, keď vám treba na záchod, hej? To vy máte potom, vy ste super. Super žena. No to vy to tu rozoberáte. Ďakujem za účasť. A nie, ho mám tu nechať, ne? Tak.
to je trapár na toto. Mali ste si zabezpečiť, aby ste mali za... Pán Žiča, vám nevadí. Preto zrodi, tak ja keď boli listy, to si kúpil, prišli mu zobrať. To nekúpil, neprišli zobrať. A mne by bolo smeti menej. Ja mám voľká kandy, cigánska vreža, drevo, príde, plnú kandu, ktorý vidím. Takže tie uzmyšenia, ktoré to teraz vám treba predložiť, alebo... Nie, skladza je preušená, to znamená, že nám je potrebné zvolať novú skladzu a vlastne do... A vlastne potom nás tu má, viete, uzmyšenie. Ja to dočiť pri tým, ktorý je nám, príde za auto, bík, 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 na ruce tam hodnolo, hotovo, zlatoká. Thank you.